Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Vážení kolegovia, dovolte mi, aby som vás privítala všetkých na dnešnom rokovaní zastupiteľstva, ktoré som zvolala v mysle zákona o obecnom zriadení. Prešli by sme k programu rokovania. Prvý bod rokovania je schválenie programu. Keby som dala hlasovať za tento program, hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem pekne. Má niekto návrh doplnení do programu? Má niekto doplnení do programu? Keď nie, tak pokračujeme ďalej. Podľa prezenčnej listiny sme uznášania schopní, keďže z 13 poslancov chýbajú traja, odpadnila sa pani magistra Búciová, inžinier Danko a inžinierka Šmondrková. V prvom bode programu ešte máme voľbu návrhovej komisie, mandátovej komisie a volebnej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem prvý bude vždy ako predseda, inžinier Štefán Bálko, magister Rudolf Valo a pán Jan Udička. Hlasujeme. Kto je za tento návrh? Ďakujem pekne. Naša komisia je mandátová komisia. Magister Vladimír Černák, pani Mária Budinská, magister Radim Vojtko. Hlasujeme za tento návrh. Všetci sú za, ďakujem pekne. A posledná je volebná komisia. Inžinierka Daniela Repiska, predseda, pán magister Peter Bakoš a pani Mária Hricová. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Za overovateľku dnešnej zápisnice určujem inžinierku Danielu Repisku a za zapisovateľku inžinierku Moniku Šmondrkovú. Prešli by sme bodu rokovania 2 a to je, sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Pod bodom 2.1 je výzva inžinierky Kataríny Šmondrkovej, ulica Fraňa Kráľa, Žarnovica na uzavretie zmluvy o cedení vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta, vodovodná elektrická NN prípojka pre novostavbu rodinného domu s prístreškom. Materiál predkladá magistra Anna Kopernická. Nech sa páči. Takže pani inžinierka Katarína Šmondrková, v zmysle zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena číslo 2020/5, ktorá bola uzavretá v Žarnovici na základe uznesenia číslo 45/2020 mestského zastupiteľstva, vyzvala mesto Žarnovica na uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena. Prílohou výzvy je aj geometrický plán skutočného zamerania prípojok na inžinierské siete na pozemku parcele EKN číslo 587/2, ktorý sa nachádza na ulici Kapitána Nálepku. Prípojky boli vybudované pre novostavbu rodinného domu s prístreškom, ktorý leží na pozemku parcela CKM číslo 941/4 v katastrálnom území Žarnovica a toho času je zapísaná v katastri nehnuteľnosti v liste vlastníctva číslo 4334 ako rozostavaný rodinný dom s prístreškom. Je v bezpodielovom spoluvlastníctve žiadateľky inžinierky Kataríny Šmondrkovej a manžela Luboša Šmondrka. Pozemok zastávaný novostavbou rodinného domu s prístreškom je vo výlučnom vlastníctve žiadateľky. Správa majetku mesta odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť zriadenie vecného bremena v zmysle predloženého návrhu uznesenia. Na prijatie uznesenia potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Otváram tomuto bodu rozpravu. Má niekto do rozpravy? Ak nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje súhlas s uvedeným paragrafom zákona o obecnom zriadení, tak ako máte uvedené v texte. Máte to predložené materiálom, nebudem to celé čítať, už to čítala vlastne kolegyňa. Tak hlasujeme, nech sa páči.
Ďakujem pekne, že si sú za. Pod bodom 2.2 máme žiadosť pána Dávida Luptáka pod Sekvojov Nová Baňa o uzavretie budúcej zmluvy o dedení vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta, taktiež vodovodná kanalizačná prípojka pre novostavbu rodinného domu. Materiál taktiež predkladá pani magistra Kopernická. Takže pán Dávid Lupták pod Sekvojov Nová Baňa v zmysle zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena číslo 2020/01 požiadal mesto Žarnovica na uzavretie budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena. Prílohou žiadosti je geometrický plán skutočného zamerania prípojok na inžinierské siete na pozemku parcela CKN číslo 45/4, ktorý sa nachádza na ulici Ladislava Osvalda v katastrálnom území Žarnovica. Prípojky boli vybudované pre novostavbu rodinného domu, ktorá leží na pozemku parcela CKN číslo 128/6 v katastrálnom území Žarnovica a je zapísaná v katastri nehnuteľnosti v liste vlastníctva číslo 4283 ako stavba rodinného domu. Predmetný rodinný dom a pozemok zastávaný stavbou rodinného domu sú vo výlučnom vlastníctve žiadateľa pána Dávida Luptáka. Správa majetku mesta odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť zriadenie vecného bremena v zmysle predloženého návrhu uznesenia. Ďakujem pekne, odkladám opravu tomuto materiálu. Má niekto nejaké otázky? Ak nie, tak dávam hlasovať. Návrh uznesenia mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvedené v texte, čo pred chvíľkou predniesla kolegyňa do správy majetku. Hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za. Pod bodom 2.3 máme žiadosť pána Michala Mankoša, bytom doktora Janského, žiada dronom a magistri Miroslavy Škrekovej, bytom ulica Fraňa Kráľa Žarnovica, o uzavretie riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta, taktiež vodovodná elektrická prípojka pre novostavbu rodinného domu. A teda predkladá pani magistra Kopernická, nech sa páči. Pán Michal Mankoš a magistra Miroslava Škreková v zmysle zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena číslo 2019/05, ktorá bola uzavretá v Žarnovici na základe uznesenia číslo 148/2019 mestským zastupiteľstvom, požiadali mesto Žarnovica na uzavretie riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. Prílohou žiadosti je geometrický plán skutočného zamerania prípojok na inžinierske siete na pozemku parcela EKN číslo 980/1, ktorý sa nachádza na ulici Slobody v katastrálnom území Žarnovica. Prípojky boli vybudované pre novostavbu rodinného domu, ktorá leží na pozemku parcela CKN číslo 255/4 v katastrálnom území Žarnovica a tohto času je zapísaná v katastri nehnuteľnosti v liste vlastníctva číslo 4325 ako rozostávaný rodinný dom, ktorý je v podielovom spoluvlastníctve žiadateľov pána Michala Maňkoša v jednej polovici a magistri Miroslavy Škrekovej v jednej polovici. Pozemok zastávaný novostavbou rodinného domu je vo výlučnom vlastníctve magistri Miroslavy Škrekovej. Správa majetku mesta odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta v zmysle predloženého návrhu uznesenia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Keď nikto nemá nič, tak dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafov o obecnom zriadení, tak ako je uvedené v texte, ako predniesla pred chvíľočkou kolegyňa. Hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne. Ďalší podvod 2.4 je žiadosť pána Jana Udičku a manželky Emílie, bytom Žarnovická huta 22, o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta. Prípojka na verejný vodovod a vodomerná šachta pre jestvujúci rodinný dom. Materiál predchádza vedúca celý majetku. Nech sa páči. Pán Jan Udička s manželkou Emíliou, Žarnovická huta 22, Žarnovica, požiadali mesto Žarnovica o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta na parcele EKN číslo 99/1 v katastrálnom území Žarnovická huta v časti identickej s parcelou CKN číslo 190. Predmetom vecného bremena má byť prípojka na verejný vodovod pre rodinný dom súpisné číslo 22, ktorý leží na pozemku parcela CKN číslo 200 a je v bezpodielovom spoluvlastníctve žiadateľov. Prílohou žiadosti je vyjadrenie Stredoslovenskej vodárenskej prevádzkovej spoločnosti
Banská Bystrica k napojeniu rodinného domu na verejný vodovod, podľa ktorého má byť vodomierná šachta umiestnená na verejnom priestranstve na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Predpokladaná dĺžka vodovodnej prípojky na pozemku vo vlastníctve mesta je 24,80 metra a šťastí má byť vedená v trase jestvujúceho odvodňovacieho rigolu popri miestnej ceste. Oddelenie výstavby investícií a životného prostredia nemá pripomienky k vybudovaniu prípojky na verejný vodovod vrátane vodomernej šachty. Správa majetku mesta odporúča žiadosti vyhovieť. Pre účely stavebného konania sa odporúča so žiadateľmi uzavrieť zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nikto nič nemá, tak dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje podľa uvedení paragrafov, ako je uvedené v texte, zjadný časovo neobmedzené vecné bremeno a uzavrie zmluvu o zriadení vecného bremena, tak ako je uvedené v texte, ako priniesla kolegyňa. Hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Ďakujem pekne. Pod bodom 2.5 máme nadobudnutie nehnuteľného majetku od spoločnosti Hexagon Retail SRO Karadičová Bratislava ako prístupová komunikácia o obchodnému centru Hexagon, osvetlenie komunikácie a pozemky zastavené prístupovou komunikáciou vrátane prilahlej plochy. Materiál predkladá pani magistra Koperníska. Nech sa páči. Uzneseným číslo 123 lomeno mestského zastupiteľstva z dňa 8.12.2021 mestské zastupiteľstvo schválilo uzavretie zmluvy o budúcej zmluve o prevode vlastníctva nevyhnutných investícií a pozemkov v zmysle predloženého návrhu, ktorý bol prílohou materiálu na rokovanie mestského zastupiteľstva. Samotné uznesenie mestského zastupiteľstva neobsahuje konkrétne označenie nehnuteľnosti a vecných bremien tak, ako boli uvedené v návrhu zmluvy, ktorý bol prílohou materiálu na rokovanie mestského zastupiteľstva. Zmluvu o prevode vlastníctva nevyhnutných investícií a pozemkov, zmluva o prevode vlastníctva nevyhnutných investícií a pozemkov podlieha vkladu do katastra nehnuteľnosti. Okresný úrad Žarnovici katastrálny odbor rozhodnutím V1660/2022 zo dňa 24.11.2022 prerušil konanie vo veci návrhu na vklad práva zo zmluvy z dôvodu, že obsahom uznesenia schváleného mestským zastupiteľstvom by mali byť tie isté náležitosti označenia nehnuteľností a určitých vecných bremien podľa zmluvy, ako ich vyžaduje zákon, ktoré uznesenie neobsahuje. Nedostatky návrhu na vklad je potrebné odstrániť v lehote do 30 dní od dňa doručenia rozhodnutia. Z tohto dôvodu predkladáme mestskému zastupiteľstvu návrh na prijatie uznesenia vo veci bezpodielového nadobudnutia nehnuteľného majetku do vlastníctva mesta Žarnovica a vo veci zriadenia vecných bremien inžinierských sietí na predmetných pozemkoch tak, ako je to uvedené v zmluve o prevode vlastníctva nevyhnutných investícií a pozemkov zo dňa 3.10.2022 v znení dodatku číslo 1 zo dňa 14.11.2022. Návrh uznesenia je potrebné schváliť nadpolovičnou väčšinou prítomných poslancov. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto návrhu na uznesenie. Ja sa len chcem uistiť v podstate, keď sa prijímali toto uznesenie pred rokom, že to bude zmluva o budúcej zmluve. Pamätám si, že tam boli nejaké podmienky ohľadom nejakých sankcií. Ja predpokladám, že toto sú len nejaké technické záležitosti, že sme v ažurite ako s termínom a nejaké sankcie nám z toho nevyplývajú. Nie. Ďakujem. Má ešte niekto do rozpravy? Ak nie, tak podávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje pod bodom A bezodplatné nadobudnutie nehnuteľného majetku. Je uvedený predávajúci nadobudateľ, predmet prevodu, pod bodom 1 pozemky, pod bodom 2 stavebné objekty, potom písmeno B, zriadiť vecné bremena v prospech predávajúceho a takisto sú vymenované parcely, tak ako je uvedené v teste a máte vydložený materiálom, a pod bodom C, zriadiť vecné bremeno IREM, pozemku, parcela, čo sú vymenované takisto materiálov, ktoré máte. Nech sa páči, hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne. K tomuto bodu číslo 2 máme ešte bod 2.6, kde sme o tejto žiadosti Mestského futbalového klubu hovorili na pracovnom stretnutí. Pripravili sme ho v takomto znení, kde žiadosť Mestského futbalového klubu Žarnovica je o nefakturovanie úhrady nákladov za služby spojené s užívaním predmetu výpožičky, zmluva o výpožičke nehnuteľného majetku, citovaná je s číslom. Materiál predkladá pani magistra Koperníska.
Mestský bolový klub Žiarnovica žiada mesto Žiarnovica nefakturované úhrady nákladov za služby spojené s užívaním predmetových pozíčky, ako sú dodávky tepla, elektrické energie, vodné a stočné poistné, nakoľko tieto priestory nevyužívajú a nebudú ich využívať do 22.2020. Kľúče od nebytových priestorov a odchodu do budovy, ktoré sa nebytové priestory nachádzajú, odovzdajú fyzicky mestu v deň nadobudnutia účinnosti dodatku do doby opätovného užívania. Správa majetku mesta odporúča žiadosti vyhovieť a vyhotoviť dodatok k zmluve o výpožičke nehnuteľného majetku mesta číslo ZV 2022-011/8. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem pekne. Ja len doplním, že táto žiadosť prišla len pondelok, alebo teda piatok, dneska je streda, piatok, s tým, že je takýto návrh uznesenia na schválenie. Niečo podobné bolo v čase covidu, kde sa uzamkli priestory, zapečatili. Sice vtedy sme mali, to im končila zmluva, nebola nová zmluva, teraz majú zmluvu na výpožičku na 5 rokov, to sú to jedna obytové priestory, takže je na kolegoch vás, že ako sa dohodneme, či mesto zastupiteľstvo schváli vyhovieť žiadosti, otváram rozpravu k tomuto bodu. Neviem, ja sa len chcem opýtať, to mám chápať tak teraz, že ako tá zmluva sa preruší s tým dodatkom a potom nadobudne znova účinnosť, alebo... Áno, tam návrh dodatku číslo 1 je tomuto, ako je to také neštandardné, hej, to, ale... Teda dobre chápem, to znamená, ako keby som ja mal nejakú zmluvu o výpožičke a teraz za to, že tam nekúrim, tak ako poženám si, nebudem platiť ako vlastník, alebo... Ja neviem, či to dobre rozumiem. Ja úplne chápem, čo hovoríš, len tu ide o to, že oni z tej dotácie, ktorú toho väzenka, tak vlastne energie platia z tej dotácie, lebo inakším spôsobom to nešlo, tak je bolo schválené to väzenko. A keďže situácia je taká, aká je, čo týka aj energii, že teda nebudú tam pôsobiť, tak takúto žiadosť si dali, áno, na poslednú chvíľu, dokonca to bola so spätnou žiadosťou, ale dátumom, ale to sme ani neriešili, tak to pripravila správa majetku na uznesenie. Má ešte niekto do rozpravy? Nie. Tak dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhovieť žiadosti Mestského futbalového klubu tak, ako je uvedené v texte. Všetci sú za. Nie. Jeden sa držal. Prekoč. Ďakujem pekne. Tým sme uzatvorili bod číslo 2 a prechádzame na bod číslo 3. Súhlas so zriadením chovného zariadenia. Materiál predkladá inžinierka Milana Budinská, vedúca ekonomického oddelenia. Nech sa páči. Na 15. novembra 2022 bola podaná žiadosť mestu Žiarnovica na mestský úrad od pána Dušana Danka, bytom Dolany, o potvrdenie doručeného tlačiva s názvom Potvrdenie k schvaľovaniu chovu nebezpečných zvierat. Mesto tu potvrdzuje súlad so všeobecne záväznými nariadeniami mesta pre druh a kategóriu nebezpečných zvierat, tak ako sú uvedené materiály, z dôvodu dodržiavania VZN číslo 8 z roku 2020 o územných podmienkach pre chov a držanie hospodárskych a spoločenských zvierat v meste Žiarnovica bola vykonaná dňa 1.12.2020 na mieste kontrola poverenými zamestnancami mestského úradu. V rámci uskutočnenej kontroly bolo zistené dodržiavanie VZN číslo 8 z roku 2020 v článku 4 práva a povinnosti chovateľa vlastníkom alebo držiteľa zvierat odsek 1, 2, 15 a 16 je v súlade s VZN a dodržiavanie VZN číslo 8 2020 článok 9 nebol v súlade. V zmysle tohto článku mestské zastupiteľstvo odsúhlasuje zriadenie chovného zariadenia na chov alebo držanie nebezpečných živočíchov na jej území. Na základe tohto predkladáme tento materiál mestskému zastupiteľstvu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.
Dneska sme dostali do poslanecký podmeňujúci návrh od pána magistra Petra Bakoša. Je to otváram rozprávu, že by vlastne odprezentoval svoj ten pozmeňovací návrh. Ten návrh má tri vlastne, rieši tri body. Jeden by som považoval za zásadný, dva sú také technické. Zásadný je ten bod číslo 3, kde sa vlastne hovorí, že z textu uznesenia sa za vymenovaním druhov vtákov vypúšťajú slova a iné. Dôvodom tohto vypustenia by mala byť taká skutočnosť, že ak teda mestský úrad alebo tá mestská spoločnosť bude súhlasiť s zriadením takéhoto chovného zariadenia a bude tam takýto nejaký neurčený druh zvierat môcť byť držaný alebo chovaný, tak o nejaký čas môže sa taká situácia, že síce bude rešpektovať chovateľ ten stanovený počet 20 dravcov, ktoré tam bude môcť chovať, ale tá štruktúra bude diametrálne odlišná od toho, ako mu dneska my schvaľovať. Lebo v tom uznesení je zoznam dravcov, ktoré by tam tento pán chcel chovať. Takže to je jeden bod. Tie ďalšie potom do textu uznesenia sa za druh každého vtáka doplňa jeho vedecké latinské pomenovanie a celá časť uznesenia vymenujúca druhy a kategórie vtákov bude znieť nasledovne. Bude tam teda názov v slovenskom jazyku a potom v zátvorke po latinsky, napríklad Virik lesný, Otus cops a tak ďalej. A to vlastne je kvôli tomu, aby teda bol presne identifikované, aké vtáky teda budú chované v tomto zariadení, aby teda nemohol tam dôjsť k nejakej zámene alebo tak k nejakej zámene, nezameniteľ, aby to nebolo zameniteľné. A tretí bod z textu uznesenia navrhuje vypustiť druh tak ako veci čierny, keďže tento sa nepovažuje za nebezpečné zviera z miesta vyhlášky ministerstva pôdohospodárstva. Ďakujem. Ešte má niekto do rozpravy alebo nejaké iné návrhy s kolegou poslancom? Ja sa chcem spýtať, je to v Lukavici umiestnené a není sú v blízkosti rodinné domy, kde by tento chov mohol vyrušovať ľudí? Nerozumiem sa tejto problematike chovu zvierat vôbec. Ak by ste ma poslali na kontrolu, tak skontrolujem, že naozaj sú tam tieto holuby, dravce a všetko, myšiaky, nerozumiem sa tomu, ale viem, že to niečo obnáša, nejaký zvuk to vydáva, je to živý tvor. A voči chovateľom holubov sa mnohí ľudia aj sťažujú. Sú tam domy? Ja som sa teraz pozeral na katastrálnu mapu, ktorú sme dostali v príhle tomuto a vidím, že sú tam blízkosti rodinné domy, takže ako sa popasujeme s takouto situáciou, keď prídu sťažnosti na rušenie života. Budeme to musieť riešiť, ako keď to bolo za pána Danku s krávami, keď to bolo s obsami a je to ducho takým spôsobom. Ale je na vás. Ja viem, že to budeme musieť riešiť. Ešte sa hlási inžinierka Budinská, to musí niečo povedať. Predkladateľka. Máme vyjadrenie súhlas so zriadením chovu najbližšej susedy. Že súhlasí, je to pani Olga Búriová. Poznámka, ja som aj kvôli tomu ten návrh taký dával, aby tam neboli potom počas také druhy vtáky, ktoré budú možno hlučnejšie. Lebo sú aj také dravce, ktoré sú naozaj hlučnejšie a toto by mohlo asi byť potom problémom, že by tam mohlo takýto problém, nejaká sťažnosť, aby sa to muselo potom riešiť asi iným spôsobom. Ďakujem pekne. Ďalšie návrhy, pripomienky k tomuto materiálu. Ak nie, tak ja by som si dovolila dať návrh na uznesenie, čo vlastne predložil pán magister Bakoš, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje návrh zmeny a doplnenia pôvodného uznesenia nasledujúcom znení, tak ako je uvedené v texte, ako odprezentoval. Hlasujeme. Jeden je za, dvaja sa zdržali. Jeden je proti. Pardon. No ale potom máme tu ešte také konečné uznesenie a bod súhlas so zriadením chovného zariadenia v znení pozmeňovacieho návrhu poslanca magistra Petra Bakoša, kde vlastne to bol jeho pozmeňovací návrh a teraz dávame uznesenie mestské zastupiteľstvo súhlasí so zriadením chovného zariadenia na chov, tak ako je uvedené, už je to vlastne preklasifikovaný ten jeho pozmeňovací návrh do takého konečného uznesenia. Tak dávame hlasovať, jeden proti, dvaja sa zdržali, ostatní sú za. Ďakujem pekne.
Prešli sme k bodu 4, návrh rozpočtového opatrenia číslo 10, lomené 2022, materiál predkladá inžinierka Milana Budinská, nech sa páči. Predkladáme vám návrh rozpočtového opatrenia číslo 10 z roku 2022. Týmto rozpočtovým opatrením, tak ako je uvedené v dôvodovej správe, sa navyšuje celkový rozpočet o sumu 29 605 €. K tomuto návrhu boli v rámci pripomienkového konania podané 4 pripomienky. Tak ako je vo vyhodnotení, prvá akademická maliarka Zuzana Komendová, riaditeľka základnej umeleckej školy, žiadala o presun 3 900 €, to sú zmeny oproti zverejnenému návrhu, z bežných výdavkov na kapitálové na kúpu hudobného nástroja piano. Druhá požiadavka bola Alena Rajchelová, oddelenie správy majetku, zabezpečiť finančné prostriedky na bežné výdavky v podprograme 11.1, čo sa týka starostlivosti o nájomný byt Žarnovická huta číslo 8, ktoré sú hradené z prostriedkov od nájomníkov z Fondu oprav a údržby bytového domu, nakoľko výška rozpočtovaných finančných prostriedkov z tvorby fondu v roku 2022 je nepostačujúca a je potrebné použiť zostatok finančných prostriedkov z minulých rokov. V návrhu odhadovaná suma je 1 000 €, tak ako bolo zapracovaná v návrhu. Tretia požiadavka je pani riaditeľka materskej školy magisterka Žanet Antalová a má požiadavku o navýšenie v príjmovej aj výdavkovej časti rozpočtu o sumu 1 170 € ako finančný príspevok pre zamestnancov zo sociálneho fondu. Štvrtá požiadavka magisterka Miroslava Cenderská, riaditeľka základnej školy Fráňa Krála, žiada o navýšenie vlastných príjmov, je to teda povolené prekročenie finančných prostriedkov v príjmovej aj výdavkovej časti o sumu 6 034 €. A tieto finančné prostriedky budú použité na financovanie projektu v zmysle metodicko-pedagogického centra, v zmysle zmluvy, kde sa zriadovateľ zaviazal na asistentov, špeciálneho pedagóga a psychológa, že zafinancuje ten časový nesúlad mzdy. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Otváram tomu zobodu rozpravu. Ak nikto nič nemá, tak by som dala hlasovať. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváluje rozpočtové opatrenie číslo 10 z roku 2022, tak ako bolo odprezentované vedúcou. Všetci sú za. Všetci. Ďakujem pekne. Ďalší bod 5 je informácia o pripravovaných žiadostiach o dotácie na projekty. Materiál vypracoval aj predkladá kolega, projektový manažer Pavel Havran. Teraz by som vás teda informoval o podaných žiadostiach o dotácie v poslednom období, znamená v decembri a v novembri tohto roka. A poslednú sme podávali žiadosť na Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky na komplexnú obnovu Horného Kaštieľa. Požadovaná dotácia je to 950 000. Je to vlastne maximálna možná výška dotácie. Celkový rozpočet, ktorý sme aktualizovali, je aktuálne 1 242 000. V novembri sme podávali žiadosť na dotáciu na Banskobystrický samosprávny kraj na Deň mesta Žarnovica, ktorý sa teda uskutoční v septembri 2023. Celkový rozpočet je plánovaný na 23 570 a požadovaná dotácia je vo výške 5 000 €. Zároveň sme v spolupráci s pani Obrtlíkovou z Centra voľného času podávali aj 3 žiadosti na Banskobystrický samosprávny kraj, ktoré sa teda týkajú organizovania 3 letných táborov. Všetky tieto tábory sú denné tábory, 2 budú v júli a 1 bude v auguste. Prvý teda tábor je s názvom Letný športový tábor. Tam je celkový rozpočet 2 010 €, požadovaná dotácia 1 500 €. Druhý projekt, bo druhý tábor je, že poznaj svoj región.
Celkový rozpočet je tam 1665 eur, požadovaná dotácia 1400. No a posledný augustový tábor z každého rožka troška s celkovým rozpočtom 1040 eur, požadovaná dotácia je tam 935 eur. Ďakujem pekne. Ja by som sa len doplniť tej žiadosti na obnovu horného kašľa, keď sme mali pracovné rokovanie, tedy sme hovorili o dvoch výzvach, ale medzi tým vlastne projektoví manažéri a oddelenie výstavby zisťovalo, aké sú teda podmienky. Tá druhá výzva bola tak smerovaná, že len časť by sme akože išli opraviť, ale tá časť sa nedá vyňať z tohto, pretože by sme ešte potom mohli išli riešiť búracie práce, tak to nemalo význam podávať. No a čo sa týka potom deň mesta, dali sme vlastne, že dáme teda deň mesta nie na dva dni, ale na jeden deň, aj z dôvodu teda takého efektívnejšieho naplnenia celého dňa. No a Centrum voľného času minulý rok sa sťahovalo do nových priestorov, tak preto vlastne nemali nejaké tie podané žiadosti, tento rok si dali tri. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Inžinier Hmeď. Chválim Centrum voľného času, že pripravuje nejaký program na leto 2023 pre naše deti. A jedná sa o denný tábor, ale vy mi asi nepoviete nič bližšie k tomu, že? No, podklady sme mali od nich. Čo by ste chceli vedieť? No, je tu napísané, že sa jedná o 20 účastníkov. Musia to byť účastníci z našej školy, naši obyvateľia, nášho mesta, alebo môžu byť z iného mesta? Tieto podmienky, to by vám viac pani Obrčíková povedala. Čo by ste minulý, prepáčte, tak to väčšinou boli vlastne deti nášho mesta. Super, to je super, len bolo by dobré, určite by to veľa rodičov aj privítalo, keby sa včas povedalo, čo bude škola alebo Centrum voľného času, alebo kto čo bude pre deti organizovať v rámci leta. Toto je super krok, treba to podporiť, ale skúsme dať tým ľuďom nejakú bližšiu informáciu. Kedy sa musia prihlásiť? Centrum voľného času, ale ona určite dávala aj skôr, aj teraz, keď napríklad na krúžky dávala skôr už koncom augusta, takže budeme tlmočiť, aby to už dali možno v máji, v júni, budú vedieť, aká je odozva, či boli úspešní, či boli schválené všetky tri žiadosti, alebo aspoň dve, aký program. Mala prezentovať na mestskom zastupiteľstve činnosť v lete. To bolo dobre. Keby sme to mohli spraviť, aby ľudia vedeli, čo si môžu požiadať, čo môžu dostať, ako sa môžu ich deti cez prázdniny vzdelávať. Ale... Má niekto, čo do rozpravy radí? Ja sa spýtam na obnovu toho horného kaštieľa, lebo v podstate ubehol rok a pol od zastupiteľstva, kde sme riešili financovanie prostredníctvom úveru. A tam sme sa tedy rozprávali, že sa teda nejako zaktualizuje rozpočet a tak ďalej, že sa to bude znova prezentovať poslancom. A v podstate ubehla dosť dlhá doba, úroky išli rapidne hore a že čo sa stane, keď nám nevidú tieto projekty, že aké sú ďalšie plány, lebo dosť často bola potom táto téma prezentovaná ako neprospech tých, čo hlasovali proti, aj keď mali na to nejaké argumenty. Takže dosť často sme boli stredobodom nejakého osočovania, takže by som rád vedel, že čo v prípade, že nevidú tieto projekty, ako to idem riešiť a tak. Keďže to je téma každodenná v podstate Žarnovičanov, keď sa to tak vezme. My sme vlastne predpokladali, ako sme hovorili, že určite pôjdu úrokové sadzby, no vtedy ten úver neprešiel v zastupiteľstve. Preto sme sa uchádzali vlastne aj v období, keď druhý možno nerobili, mali sme cez projekty, bolo to cez Dobrý kraj, cez Ministerstvo kultúry, voľkajúce mesta, to bolo to schodisko, potom vlastne tento oporný múr, takže robilo sa. No a tento program, ak táto výzva nevyjde, tak budeme hľadať ďalšie výzvy. Čiže sa neplánujeme zobrať úver? Uvidíme, aká bude situácia vlastne a aká by bola ponuka aj z bankových subjektov. Ak radím skončil? V prípade, že táto výzva bude úspešná, budeme vedieť detaily tohto projektu, čo sa konkrétne týka? Určite môžeme. Je tam presne vlastne už v projekte a v žiadosti zadefinované, čo treba na kaštieli dokončiť. Predpokladám, že táto suma je ešte stále nízka na dokončenie kaštieľa, ale mohli by sme vedieť, ktoré práce sa budú realizovať z tohto projektu, ak bude projekt úspešný, my to ešte budeme schvaľovať, predpokladám.
Takže pri schvaľovaní tohto projektu a čerpania by sme radi vedeli, ktoré práce, v akom rozsahu. Jasne, čiže reálne sme museli vlastne dozvieme až po tom, čo prebehne verejné obstarávanie. Teraz sme vlastne museli poskytnúť nejaký predbežný rozpočet, že prečo pýtame 950. Čiže to sme išli na základe aktualizovaného rozpočtu. My len žiadame o projekte, ale my nerobíme verejné obstarávanie ešte. Hovorili ste, že ešte nie je známa tá konečná suma. Tá konečná suma bude teda, ak by sme boli úspešní, realizujeme verejné obstarávanie a tam, tak som to myslel. Vtedy bude tá konečná suma známa. Ešte by som možno doplnil tú predchádzajúcu otázku, aj v apríli tohto roka sme tiež žiadali o komplexnú obnovu, tam sme neboli úspešní. Čiže toto je už druhá žiadosť prebehu roka na komplexnú obnovu. Hej. Ono je to teraz v takom stave, že nemá nejak význam robiť niečo čiastkovo. A tak ako spomínala pani primátorka, že existuje ešte podľa súčasne s týmto programom komplexnej obnovy aj program takých čiastkových. Ale oni ten čiastkový napríklad, naposledy sme pýtali 110 tisíc na nejakú stavebnú úpravu, ktorá mala ako celok zmysel a povedzme týkala sa všetkých troch podlaží. Z toho, z tých 110 nám schválili 18. A teraz my máme potom na výber, že buď vrátime tých 18, alebo zoženieme tých zvyšných, tú zvyšnú sumu. A keď nezoženieme, čo si doložíme, ale tak, aby to malo zmysel, že urobíme takú časť na Kaštieli, ktorú si následne tými ostatnými nezničíme. Aby som bol zrozumiteľný, dostaneme, že urobíme spodné podlažie a potom budeme robiť ďalšie dve a fúrikmi a neviem, čím to všetko znehodnotíme. Čiže preto už to má význam ako keby iba robiť komplexne. A preto je ťažké aj z nejakého komplexného rozpočtu vyťahovať nejaký čiastkový. Čiastkový a význam by to malo, že pomenujeme si nejakú prácu, ktorá má význam rozvody kúrenia po celej budove, bude nás to stáť, vymýšľam si, 70 tisíc eur, o toto požiadame aj to aj dostaneme. A tie čiastkové väčšinou nie sú také, že vám dajú celé. Z tých 72 postavíme napríklad 20 a zase máme problém a nevieme urobiť len časť tých rozvodov. Čiže preto sa púšťame do takejto ako keby komplexnej, nech to aj ušetríme peniaze, aby sme nemuseli robiť nejaké čiastkové. Ja mám takú malú poznámku, keď sme začínali s týmto Kaštieľom a dostali sme sa do toho bodu, že sme žiadali o ten úver, ktorý neprešiel. Však sú to akože dostupné informácie. Od roku 2016, čo som si ja pozeral, tak každý rok išlo v priemere zhruba 70 až 75 tisíc na toho Kaštieľa. To znamená 16, 17, 18, 19, 20, 21 som si už není istý. Ale sú to dostupné informácie, vtedy sme v podstate žiadali, ja tiež som si teraz... Tak bolo sídle vlastne časti projekty. No, v podstate, hej, čiže teraz akože, ako ja tiež to vítam, že budeme žiadať, predpokladám, že budeme úspešní. Nie, všetko preto spraviť. Preto spraviť sa dá. Ďakujem pekne, má ešte niekto do rozpravy k tomuto bodu? Ak nie, tak dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o pripravovaných žiadostiach a dotácie na projekty. Keď si sú za, ďakujem pekne. Ďalší bod číslo 6. Všeobecné záväzne nariadenie číslo 7 z roku 2022 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Matia predchádza inžinierka Milana Budinská, vedúca ekonomického oddelenia. Nech sa páči, máš slovo. Ďakujem pekne. Predkladáme vám návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 7 z roku 2022 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Tak ako je uvedené v dôvodovej správe, sa navrhujú miestne dane a miestny poplatok za komunálny odpad a drobné stavebné odpady. V lehote na uplatnenie pripomienky k návrhu VZN číslo 7 2022 o miestnych daniach a miestnom poplatku boli Mestskému úradu doručené 3 pripomienky. Vyhodnotenie pripomienok vám bolo doručené v materiáloch podľa prílohy. Prvú pripomienku k návrhu mal pán poslanec inžinier Peter Kmeď.
návrhu všeobecne záväzného nariadenia v tom zverejnenom v štvrtej časti daň za užívanie verejného priestranstva v článku 10 základ dane a sadzba dane bod 2 písmeno B za umiestnenie skládky tuhých palív na dobu kratšiu ako 3 dní lokalita A 0,169 € za meter štvorcový a deň, lokalita B 0,102 € za meter štvorcový a jeden deň. Táto pripomienka bola akceptovaná, bola zapracovaná do návrhu všeobecne záväzného nariadenia. Pán poslanec žiadal určiť bližšiu špecifikáciu stanovenej sadzby vzhľadom na sadzbu určenú v písmene A. Tým pádom ďakujeme pánovi poslancovi za upozornenie, lebo táto sadzba nemala opodstatnenie a bola uvedená, vyhodnotená ako chyba v písaní a bola vypustená z návrhu VZN z textu. Na základe tejto zmeny sa zároveň posunulo označenie pokračujúceho textu tak, aby bol zachovaný sled v abecednom poradí, pričom uvedený text pod tými písmenami, ktoré sa posunuli, zostal bez zmeny. Druhú pripomienku predložila pani inžinierka Eva Balková, hlavná kontrolórka mesta. A to v 8. časti poplatok za komunálny odpad sú nesprávne uvedené čísla dotknutých odsekov v článku 26 zníženie a odpustenie poplatku v odseku 5. Bol uvedený nesprávne odsek 1 a odsek 3. Malo byť odsek 1, 2 a odsek 4. A odpustenie poplatku podľa odseku 2 bolo nesprávne, malo byť odsek 3. Písmena A, B, G bolo nesprávne, má byť A, B, C, G. Pripomienka bola akceptovaná a zapracovaná do návrhu všeobecne záväzného nariadenia a vyhodnotená ako opravená chyba v písaní. Tretia pripomienka bola z mojej strany a to na základe ustanovujúceho zastupiteľstva z 28. novembra máme teda novozvolenú pani primátorku, ktorá zložila sľub, čiže pod tým, ako štatutár mesta je na v návrhu bol pán primátor Kamil Danko, zmena je inžinierka Alena Kazimírová, primátorka mesta. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja len doplním k tomuto návrhu VZNK, že vlastne na pracovnom rokovaní, kde bola väčšina poslancov prítomná, sme si prešli jednotlivé dane, či z pozemkov, či zo stavieb, odprezentovali sme si, kolega vlastne dal pripomienku, kolegyňa, hlavná kontrolórka a vedúca. Takže otváram rozpravu ešte k tomuto bodu pre tých, ktorí neboli na rokovaní pracovnom. Na tomto rokovaní, že či sa prejmala nový systém toho zberu, ktorý bol takou témou, že či idem riešiť nejako inak ten zber. Možno tomu povedať len toľko, že tomuto VZN zatiaľ je po starom a mestský podnik slúži v spolupráci s mestom a s projektovými manažermi hľadáme riešenie na množstevný zber. Nie je to jednoduché, lebo samozrejme ide tam o tie váženia, ide o kukanádoby, lebo my sme mesto, ktoré máme aj bytový fond, máme aj rodinné domy. Pri rodinných domoch by to bolo jednoduchšie, musíme jednoducho nájsť riešenie, ako to vyriešime na sídliskovej časti. Toľko stále tiaľ. Ešte? A ešte sa chcem spýtať, občania sa vám pýtali na zber tých z opilovania konárov, stromov a tak ďalej, že ako je na tom projekt toho zberného miesta kompostoviska, keďže tam bol vtedy problém, že bývalý riaditeľ mestského podniku služieb tam zameškal nejaké veci a že či už sa to pohlo vtedy, ako je nový riaditeľ mestského podniku. Tam, čo mám posledné informácie, tak museli písať novú žiadosť a novú výzvu. Dali by sme písomne a podrobnejšie, aby sme niečo nehovorili, čo teda nebolo by v súlade. Neviem bližšie informácie teraz. Ten mestský podnik služie, potrebujeme sa na to, aby nám odpovedali. Zatiaľ, hej, čo počkám na to písané, ale že teda neúspeli sme v tom predošlom projekte? Tam sa zmenili podmienky, tam bol problém s napočítavaním toho množstva, takže jednoducho muselo sa to prepracovať. Ďakujem.
Ďalej, ďalšie otázky, pripomienky, inžinier Kmeď. Ja som chcel doplniť, že je vo výhradnej právomoci zastupiteľstva, teda poslancov, a poslanci sa musia uvedomiť, že to budú vysvetľovať svojim voličom, určovať tieto poplatky a určovať tieto dane. A ja som stotožnený s tým, že treba zvýšiť dane, ale že dane by sa zvyšovať mali, pretože je taká životná úroveň, ale neviem povedať ľuďom, že zvýšime dane preto, lebo sa zvyšuje všetko. A mne v dôvodovej správe na tomto uznesení chýba taká pridaná hodnota. Prečo zvyšujeme dane? Hej. Zapísali sme si, že dane zvyšujeme z hodnoty na hodnotu. Z hodnoty na hodnotu. A výsledok je, že získali sme toľkoto peniazy do rozpočtu. Ľudia sa nás pýtajú, čo za tie dane dostanú. To je taká ľudská otázka, ja to musím odpovedať. Ja neviem, čo to dostanú ľudia. Ne? Im sa život nezvýši. Ale teraz je problém, že si budú musieť aj menšie mestské časti uvedomiť poslanci z mestských menších častí a vysvetliť ľuďom, prečo im sa zvyšujú vyššie dane ako nám tu v meste. Je to tu vysvetlené. Tento bod je ešte ako tak vysvetlený, je v poriadku. Horšie je to s poplatkami za komunálny odpad. Tu nie je napísané vôbec nič. Aj keď sme sa o tom bavili, na tom stretnutí pracovnom, ale ja som sa tady spýtal, že či ste zisťovali, ako sú na tom okolité obce, ktorý naši mestský podnik služieb zváža odpad. Ja som sa spýtal a niekde je to menej, ale teda všade je to menej a u nás to bude najviac. Mne v tejto dôvodovej správe chýba, koľko uložíme odpadu napríklad za komunálne odpady. Zvýšila sa táto hodnota, medziročne vyvážame viacej alebo menej, také porovnanie, zvyšujeme sadbu poplatku. Takže by sme mohli odpovedať ľuďom, áno, vyvážame viacej alebo vyvážame menej. Ľudia sa nás, ucelene. Ľudia sa nás potom spýtajú, že zvýšila sa položka aj manipulácie s danou nádobou alebo nezvýšila, hej. Nie je to tu napísané. Nejaké porovnanie, aspoň v dôvodovej správe by mohlo byť porovnanie, koľko odpadu teda vyvezú iné obce, ktoré zvážame tento odpad, lebo také Rudno nad Hronom zväzie len 85 tón. Taká Žarnovica zväzie 1500 tón do roka. A mi nezdá, že by sme boli až natoľko špinavší ako Rudno, keď Rudňancové 10-krát menej. Toto sú také čísla, ktoré sa nedajú porovnať a ťažké z takéto dôvodovej správy sa potom rozhodnú, ľuďom vysvetliť a povedať. Viem, že máte určite nejakú detailnú kalkulačku, ako ste pristupovali k tomuto, ale ja cez to všetko by som chcel finančnú komisiu, aby sa na tento výpočet pozrela a sledovala napríklad nákladové položky, režime na vozidlo. Či teda daň, ktorá sa platí za vozidlo, PHM za vozidlo, je úmerne rozpočítaná aj na iné subjekty, ktorým sa zváži. Aj keď pripravovaný odpad 37 eur je na človeka deleno 12, 3 eur mesačne, nie je veľa. Ja to beriem, nie je veľa. Ale nie je to zo všetkých smerov pre tých obyvateľov a my to budeme vysvetľovať. Tak my to musíme dôvodiť. Tak preto by som chcel na budúce, keď budeme takýto materiál pripravať, nejaké také veci, ktoré sa k tomu hodia. Poslali, nakoľko jednotlivé obce postupne zverejňovali návrhy, keďže posledný deň na schvaľovanie 16. Ale keďže už v tomtom čase sú zverejnené, väčšina je teda možno po mestách aj schválené, takže len tak pre zaujímavosť, že Nová Baňa z 30 eur na 35 eur, Banská Štiavnica z 36,50 eur na 40,15 eur, ročný hovorím. Krupina z 34 eur a 1 cent na 40 eur, Bojnice z 37,41 centa na 40 eur a 73 centov, Sliač z 30 eur na 38 eur, Ilava z 32 eur na 40 eur 15 centov,
zvolen z 28,10 € na 45,80 €, partizánskej 33,29 € na 40,77 €, Košice z 36,86 € na 59,86 €, neviem, či mám čítať, ale mám tu Hliník nad Hronom z 35 € na 38, tieto bližšie sú teraz Hodruša Hamre z 30 € na 35 €, Voznica z 19 € na 30 €, Rudno nad Hronom z 20 € na 30 €, Horné Hamre z 20 € nemenili, nechávajú 20 €, Župkov z 21,53 na 23, Ostrý Grún z 19 € na 25 €, Klak nemenil, zostáva 20 €, Píla z 28 € na 32 €, Veľké Pole z 8,40 na 12 €. Ďakujem pekne, Ja to beriem, že vy ste sa tomu venovali, ja som vám zneobýval ja som si to tiež zistil, ale mňa len akože udivuje skutočnosť, že jedna obec vyniesie 85 tón, kde 10 krát menšie, my by sme mali 10 krát viacej, v každom prípade nie, my vyniesieme 20 krát viacej odpadu. Kto potom ten odpad tvorí u nás? Myslíte, že ten odpad tvoria viacej ľudia alebo viacej firmy? Máme ten poplatok správne stanovený pre obyvateľa, máme ho správne pre firmu? Tuto sa treba s tým zaoberať a skúsiť to preveriť, lebo napríklad zvýšil sa poplatok za uskladnenie na skládke vo vzemek sú pre... 100%. Ja chcem tomu povedať. Ešte raz sa spýtam. Vlastne. Dostali sme zvýšenie poplatku z Obzenexu a o koľko od roku 2022 na rok 2023? 15%. V úvodovej správe sa uvedie napríklad toto, že sa zvýšilo o 15%. Predstavuje to takúto čiast. My vyvezieme toľkoto odpadu, platíme za to toľkoto, hej. A hneď potom môžeme rozhodnúť a môžeme ľuďom povedať. Ono vám môžem doplniť, že vlastne to jesenné a jarné upratovanie sa znížili tie čiastky, tie tóny z toho dôvodu, že pristúpili sme pred nejakými 3 rokmi takému adresnejšiemu zberu, že k rodinným domov nie sú tie kukanádoby po celej Žarnovici, tie veľkoobjemové, pretože to bol ten problém, že tam nahádzali všetko možné a teraz si ten sused už striehne toho suseda, že má len to pred tým domom, čo teda má tam mať, kolesa tam nie sú, takže ten počet sa znížil. Čo sa týka, samozrejme, záleží aj od množstva, od počtu obyvateľov, že aký tu je, či separujú tí ľudia, to je viacej faktorov. Tak, ale určite išli hore pohonné hmoty, cenník sme upravovali, takže toto všetko sa nabalovalo na to, že aj tak, keď sme dali 30 na 37 eur, aj tak stále sme ešte mínuse, že vlastne, že stále mesto dopláca na ten komunálny odpad. Neviem, ja len faktickú, ak môžem. Ako ja ťa chápem, hej, tá dôvodová, to súhlasím s tebou. Toto je beh na dlhé trate, každý rok sa s týmto zaoberáme. Ako mne sa zdá trošku, ako neporovnával by som, ty si povedal konkrétne Rudno, toto, neviem, podľa mňa je to neporovnateľné, ale dobre, budíš, beriem. A podľa mňa toto bude priestor na to sa rozhodovať, že či ísť do toho, respektíve nie, že či ísť, my už budeme asi donútení ísť do toho množstevného odpadu, pretože vtedy to bude dávať zmysel, že tí ľudia si ustriehnú, koľko ja vyprodukujem toho odpadu. Lebo takto, v podstate, na margo toho, čo ty požaduješ, tak každý rok, ak zle hovorím, tak ma opravte, býva správa mestského podniku služieb a tam tieto čísla vyprodukované na každú jednu komunitu bolo. A každý rok sme bojovali s tým, že sme doplácali v podstate ako mesto, hlavne na ten komunálny odpad. A to bol problém. A to, či Zenex zvyšuje, nezvyšuje, no zvyšuje každý rok, neviem, koľko to je, povedali ste, odznelo 15%, ale určite to ide hore rapidne. A neviem, ja len ja mám do toho ešte porovnania, že neviem, či je dobre porovnávať. Nedá sa porovnávať obce. Nedajú sa porovnávať obce s mestom, pretože áno, že počuli sme, že v tých dedinách okolo, že nie je tak vyššie. Ono to na tých dedinách majú aj záhrady, kde to inak likvidujú, kde papier možno spália v peci, kde majú záhrady. To je celkom iné ako u nás v meste. Na sídlisku to absolútne nemôžeme porovnávať. No škoda, mohol si byť v dozornej rade mestského podniku služieb niečo vymyslieť. Ale nevadí, to je na okraji. Ja to hovorím ako, že berte to v dobrom túto poznámku, lebo ja z tejto dôvodovej správy, keď ma zastaví občan, poviem, tak vieš čo, napísali mi na úrade na papier, že
ideme zo sumy na sumu a preto je to vyššie a budeš platiť vyššie. Ja nedokážem dať človekovi, všetko sa zdražuje, bude aj za smeti platiť viacej. Ale keď mi to pekne vysvetlím, že každý rok vyniesieme viacej smeti z mesta, komunálneho odpadu, ja neviem, či papier vynášame na Cenex. Asi nie, takže ten nespadá do tejto zákony. Papier sa pára. No, takže, áno, a prečo porovnávam okolité obce, porovnávam ich preto, lebo ich vozí ten istý podnik, pretože ich ukladá na rovnakú splátku, hej? To znamená, že skladné a dopravné náklady by mohli byť také isté na občana ako u nás pri výpočte tohto porovnania. Nemôže byť to isté, pretože jednoducho, ak oni tam majú aj tej menej vývozov, oni tam nemajú tak ako dva razy týždenne u nás sídliskovej časti a ďalšia vec je tá, že od toho množstva to záleží. Inžinierka Budinská. No, to nezáleží len od množstva, aby som doplnila pani primátorku, ale aj od rozlohy, od tej trasy, predsa sú tam kilometre od položenia obce a teda od toho, ako obec separuje. A ďalšia vec je, aby sme pokryli náklady, by sme mali zo zákona plniť 100% príjmu na pokrytie nákladov na odpadové hospodárstvo, čo ani po tomto zvýšení mesto nesplní tú zákonnú požiadavku. A koľko by teda bolo, keby sme chceli pokryť? Ani keď sme navrhovali 40 eur na osobu, tak ani v tom prípade nám to nepokrývalo, lebo sme v prípade cca 100 tisíc. 125 tisíc je uvedené v správe hlavnej kontrolky, ale tam sú troška tiež nejaké detaily iné. Ale to potom, keby sme mali spraviť na túto hodnotu, tak neviem, ako to vysvetlí. Ono to je vlastne o tom, aby sme tých ľudí prinútili vlastne separovať, to je jedna vec. Ďalšia vec je hľadať riešenie na ten nosevný zber. A tým pádom by to malo byť spravodlivé. Daní, Vojtko. Čo povedal pán Kmeň, že tá pridaná hodnota, že možno keby sme to tým občanom nejako pretavili do toho, že budeme lepšie triediť a tak ďalej, že aj tie miesta budú vyzerať trochu inak. Teraz nehovorím o vzhľade, ale o tom, že sa to tam možno, že do tých nádob viac zmestí. Viem, že ste to riešili na pracovnom rokovaní, že ak teda časom prejdeme na iné nádoby, napríklad to je ďalšia vec. A taká tá pridaná hodnota napríklad pri daní z obsa, lebo však teraz to viem najlepšie, tam v bytovkách platia 40 eur a pokiaľ si nevypýta, napríklad, lebo viem, že dostávajú sáčky, psíčkari, tak ich nedostanú, mám tú skúsenosť, nemám ich. Takže možno, že tam tá pridaná hodnota chýba, že platíš dane, ale niečo za to máš. Že napríklad, nemyslím si pre tých psíčkarov to dávať bez toho rozmýšľania alebo bez toho, aby máš, sa musel ozvať. Máš rozdiel dane, alebo platí za odpadky. Mm. To sú dve veci, čo hovoríme teda. Dane je jedna vec a odpadky sú druhá vec. Áno, ale vlastne a je nejaký problém, čo sa týka tých psíčkarov, vlastne oni, myslím si, že na oddelení výstavby životného prostredia, keď niekto si minie sáče, tak si príde zobrať, lebo niekomu budú ponúkať tie sáčky a bude im mať dva balíky doma a druhý ano, nebude mať. Povieme, že o tom ľudia vedia, v nejakom veľkom, nejaká komunikácia určite nie je vedená, že môžete si to pridobiť. Vieš, mám skúsenosti, že môžem dávať na tie sociálne siete, dávame to na webové sídlo a jednoducho poviem to v januári a už februári o tom nevedia, tak opäť to nebolo to, tak zase to zopakujeme. Jednoducho to sú témy, kde vlastne my poslanci môžeme vplývať na tých občanov, tých volebných obvodov, keď vidím sičkára, tak môžem aj povedať. No. Takže je to komunikácia nemôže ísť len cez sociálne siete alebo len z mesta. Preto sú tí poslanci tých obvodov, aby teda informovali. A keď si psíčkar, takže vlastne informuješ ďalej tých psíčkarov, svojich ja kamarátov. Ja som preto, to je... Ako to sú bol sa čerpajú, alebo kde si chodia preberať tie vrecia na ten tridený odpad, biologický? Biologický, jednoducho, čo mám ja skúsenosti, takisto keď sa minú, tak prídu na oddelenie výstavby, že Gregorová má zoznamy podľa bytoviek, podľa ulic a má zoznamy a vydá. Ja som skôr tak pýtam, lebo ja mám taký pocit, že my to triedíme, ale ja tam nevidím nejaký veľký pohyb a keď ideme s odpadom biologickým, tak tie nádoby sú spravidla prázdne. Kde sa nepoužívajú. Preto sa pýtam, či je do dispozície sú tie určité vrecia. To je vedúca pani inžinierka Donovalová, vedúca vlastne výstavby. Ľudia určite chodia, lebo ja som bola tiež pred susedovcom a videla som celé zoznamy, ale vlastne útorky chodí tá spoločnosť, ktorá zberá
Tak neviem, možno, že u vás bytovke sú ľudia šetrenia, nevyhazujú jedlo, neviem. Povedal, že to vyhazujú do iných nádob, ako sú nádoby na biologický odpad. Je to robí ako zmesový a tým pádom to zvyšuje náklady na... A to je o tom, že potom máme to komunálnom odpadie. Veďže teraz sme už aj tú službu, že ten napríklad kuchynský olej nemáme len na tržnici, ale máme to teda pri tých stoviskách. Sú tam nádoby, na tie plasty už teraz je, sú menej plné, lebo už teraz sa zberajú v tých obchodných spoločnostiach. Akurát tie, čo vidím, tak možno papier je problém, keď niekto má veľký kartón, nie že by ho pokrájal, ale položí ho medzi. Už samozrejme už sa premočí, keď prší a potom ide do komunálneho odpadu. Takže fakt je to v nás ľuďoch. Je tam možnosť, len sa treba buď sa spýtať, sú tam tie sáčky, vydáme ich, nie je problém. Pani vedúca, oddelenia výstavby. Ja upresním tú informáciu o tých sáčkoch, lebo každá domácnosť mala nárok dvakrát dostať tie sáčky. Tak nie je to tak, že keď sa vynú, tak si prídu zobrať. Ale jednoducho bolo, aj tak mi povedala kolegyňa Gregorová, že jednoducho niektorí si neprišli, takže keď dok separuje, tak dala tie sáčky, nebol problém. Ako je pravda, že ostali nám ešte tie sáčky, ale z toho dôvodu, že niektoré domácnosti si ich neprišli zobrať. Ďakujem pekne. Ono to je ťažko povedať, ako povedala kolegyňa, v rodinných domoch majú možno dvoriť, majú zajace, majú sliepky, v bytovkách možno začať ľudia šetriť, lebo potraviny sú drahé, tak možno to takové nevyhazujú. Ťažko povedať. Ďakujem pekne. Máme ešte do rozpravy niečo? Keď nie, tak dám hlasovať. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecne záväzno nariadenie číslo 7 v roku 2022 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem pekne. Pod bodom 7 máme návrh všeobecne záväzno nariadenia číslo 8 v roku 2022 o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia zriadovateľskej pôsobnej miestnosti mesta Žarnovice na rok 2023. Inžinierka Budinská, nech sa páči, máš slovo. Ďakujem pekne. Predkladáme vám návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 8 z roku 2022 o určení výšky finančných prostriedkov určených na prevádzku a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica na rok 2023. Tak ako je uvedené v dôvodovej správe, mesto má povinnosť v zmysle zákona 596 z roku 2003 o štátnej správe v školstve a školskej samospráve povinné určiť všeobecne záväzným nariadením výšku finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy na príslušný kalendárny rok pripadajúcich na žiaka, teda čo sa týka mesta, zriadovateľom je základnej umeleckej školy, materskej školy a školského zariadenia, vrátanie školského zariadenia týkajúceho sa stravovania. V prílohe teda v dôvodovej správe na strane 3 bol prehľad o výške dotácie na rok 2023. Táto príloha uvádza teda rozpis podľa jednotlivých žiakov. Prideľujú sa finančné prostriedky na základe výkazu počtu vykázaných žiakov k 15. septembru. Prognóza, ktorá je teda stanovená odhadom, prišla aj zo školskej správy, aj zo ZMOSu. Koeficient na jednotkový koeficient na prepočítaného žiaka vo výške 104,76 €. Z dôvodu opatrnosti, keďže tento koeficient je len predpokladaný, nie je schválený štátny rozpočet, nie je zverejnená prognoza na rok 2023 o výške podielovej dane, tak z dôvodu opatrnosti som prepočítavala, tak ako sme sa rozprávali aj na pracovnom stretnutí, jednotkový koeficient na prepočítaného žiaka 103,83 €. Samozrejme, že po zverejnení prognózy sa prepočítajú potom, aby sme spĺňali zákonnú povinnosť, že minimálne 40 % obec dá na školstvo.
v lehote na pripomienky boli doručené dve pripomienky, a to inžinierka Eva Balková, hlavná kontrolórka mesta. Tak ako je uvedené vo vyhodnotení pripomienok, VZN-ko zverejnený návrh, teda VZN, bol v názve o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia so sídlom na území mesta Žarnovica na rok 2023. Vzhľadom k tomu, že predtým vo väzenkách sa schvaľovali aj dotácie tým zariadeniam, ktoré nie je zriadovateľom mesto, čiže súkromným a cirkevným, na území mesta Žarnovica. Máme teda a poskytujeme na základe takejto zmluvy cirkevnej základnej školy, škole Andreja Kmeťa. Navrhla pani hlavná kontrolovka, keďže vo väzenku sú už len tie zariadenia, ktorých mesto je zriadovateľom, takže vypustilo sa spojenie so sídlom na území mesta Žarnovica a nahradilo sa textom v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica na rok 2023. Pripomienka bola akceptovaná a tak je vám aj predkladaná teraz na schválenie. A druhá pripomienka bola z mojej strany na základe teda už pri predchádzajúcom väzenku som hovorila, že zmena štatutárneho orgánu mesta, čiže doterajší pán primátor Kamil Danko, mení sa na aktuálnu pani primátorku inžinierka Alena Kazimírová, primátorka mesta ako štatutárny orgán mesta. Ďakujem pekne. Ďakujem a ja otváram rozprávu k tomuto bodu. Nech sa páči, kolegovia poslanci. Ak nikto nič nemá, otváram rozprávu a dávam hlasovať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecné závazné nariadenie číslo 8 roku 2022 o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzku a na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica na rok 2023. Nech sa páči, hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem pekne. Pristúpime k ďalšiemu bodu číslo 8. A tu máme všeobecné záverečné nariadenie číslo 9 roku 2022 o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školách, školských výchovno-vzdelávacích zariadeniach a v školských jedálniach vedovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. Mladá predkladá inžinierka Milana Budinská. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Predkladáme vám návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 9 z roku 2022 o určení výšky príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov v školách, v školských výchovno-vzdelávacích zariadeniach a v školských jedálniach v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. Čiže tak, ako je uvedené v dôvodovej správe, na pracovnom stretnutí sme aj povedali, ako sa navyšujú, teda dôvodom je navýšenie z dôvodu rastu inflácie a rastu vyšších nákladov teda na energie a celkové teda na prevádzku aj tovarov a služieb. Takže zvyšovali sme v priemere o infláciu 15%, tak aby sme pokryli a vyrovnali teda náklady, aby sme udržali prevádzku zariadení a pokryli schodok rozpočtu. Lehote na pripomienkovanie na pripomienky boli doručené vlastne jedna pripomienka z mojej strany a to je ako pri predchádzajúcich väzenkách zmena štatutárneho orgánu mesta. V texte zverejneného návrhu bol uvedený doterajší pán primátor Kamil Danko na základe ustanoviteľ zastupiteľstva je štatutárny orgán uvedená inžinierka Alena Kazimírová, primátorka mesta. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto materiálu, kolegovia, poslanci. Ak nikto nič, tak dávam návrh na uznesenie, a teda ukončujem rozprávu, dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecné záväzné nariadenie číslo 9 z roku 2022 o určení výšky príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov v školách, školských výchovno-vzdelávacích zariadeniach a školských jedálniach zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. Nech sa páči, hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne.
Prišli sme k plynulému bodu 9, a to sú návratné zdroje financovania, bankový úver na financovanie investičných akcií mesta, zmena financovania. Na pracovnom rokovaní vedúca IPM-ského oddelenia informovala vtedy o úvere, ktorý sme mali na kúpu nehnuteľnosti Lukavica. A tam sme sa teda rozprávali, že ako by sme naložili s tým zostatkom úveru, ktorý nám ostal do tej výšky. Nech sa páči, ten materiál predkladá Inžinierka Milena Budinská, nech sa páči, má slovo. Ďakujem pekne. Predkladáme vám, teda v dôvodovej správe je popísané návrh na zmenu použitia návratných zdrojov financovania. Teda mesto má zmluvu, na základe zmluvy o úvere prijalo mesto číslo 712, tak ako je uvedené v materiáli, bolo schválený uznesením zastupiteľstva 104 z roku 2022, do dňa 6.7.2022 bol schválená výška 150 tisíc prijatie úveru. Doteraz mesto vyčerpalo 100 tisíc eur a 51 centov v zmysle teda schváleného uznesenia. Tak ako je uvedené v materiáli, že deň konečnej splatnosti úveru je 31. december 2032 s úrokovou sadzbou fixnou po celú dobu splatnosti úveru vo výške 2,29% ročný úrok bez zabezpečenia úveru a lehota na čerpanie úveru, teda nárokovateľnosť čerpania je do 31. decembra 2022. Úver mesto začne splácať od 31. januára 2023. Je možné podľa predmetnej zmluvy použiť na účel financovanie kúpy a rekonštrukcie nehnuteľného majetku alebo na financovanie iných investičných výdavkov dlžníka, teda mesta, schválených mestským zastupiteľstvom dlžníka, teda mesta Žarnovica. Keďže na pracovnom stretnutí, ktoré sa konalo 30. novembra 2022, tam prítomní poslanci boli informovaní o tejto skutočnosti a po diskusii navrhli zostávajúcu časť úveru 49 949 eur zapracovať v pripomienkovom konaní do návrhu rozpočtu mesta na roky 2023 až 2025 na financovanie investičného zámeru zníženie energetickej náročnosti budovy základnej školy Frana Krála 1. stupeň. Na základe teda uvedeného je potrebné schváliť zmenu použitia úveru na investičné výdavky v súlade s úverovou zmluvou. Ďakujem pekne. Ja tomuto bodu. Radím. Keďže som tiež mimo na pracovnom stretnutí. Čo sa týka toho kultúrneho domu v Lukavici, že čo sa plánuje teda rekonštrukcie toho kultúrneho domu a z akých prostriedkov to budeme riešiť a že či o tom obyvateľe Lukavice vedia, že sa takéto niečo ide zmeniť a či sú s tým v pohode, lebo bola to téma tiež veľmi veľká. Takže či vedia o tom, že takáto skutočnosť nastane, že tá ich rekonštrukcia toho kultúrneho domu sa posúva. Keď sme kupovali kultúrny dom, tak sme vlastne, to bola tá hodnota 100 tisíc, aj poslankyňa pani Hrisová vysvetlila, že vlastne ten kultúrny dom momentálne nepotrebuje. Bolo to také, že plesníme, neplesníme, nebola to pravda. Takže zatiaľ vlastne ostáva v takej podobe, ako je. Teraz sa tam zavedie prevádzkový poriadok, aby tam bol trochu systém toho vypožičiavania tej prevádzkovej miestnosti, teda tej miestnosti, čo je na tie podujatia. No a vlastne tento zbytok sme zvážili na tú základnú školu z toho dôvodu, že aj keď sa zapojíme do výzvy na rekonštrukciu prvého stupňa, vieme, že sú tam aj iné vady, ktoré nebudú môcť byť dané do toho projektu. Možno, čo som spomínala, obkladačky vo WC, oduté potom podlaha, možno kanalizácia, tam bude nejaký problém. Niečo tam bolo, tam mali netopieranie, niečo tam sa im v strope niečo pokazilo, takže tieto peniaze by sme tam akože smerovali. Tak zatiaľ takáto informácia. Ďakujem, netvrdím, že nemôžu ísť tie peniaze tam, to je jasné, to akože to určite, lebo však základná škola je dôležité, aby bola zrekonštruovaná. Len ide o to, že tam sme sa bavili pri tej kúpe toho kultúrneho domu, že sú tam nejaké nedostatky, ktoré treba odstrániť, či už krídla a tak ďalej a tak ďalej, že či sa to ide robiť vôbec, lebo to bol akože kvázi predmet tej rekonštrukcie, keď sme sa o tom rozprávali,
A ak sa to bude robiť, tak... Ono, ak môžem doplniť, my môžeme skutkový stav jednoducho vyhodnotiť, uvidíme, čo tam za všetko bude zlé a nebude zlé. Momentálne je situácia taká, že nejdeme do rekonštrukcie nejaké rozsiahlejšie, ak by fakt len tá škrytla, pretože musíme sa potom dohodnúť, ak budú nejaké výzvy, čo tam budeme robiť, bytový dom s tromi bytovými jednotkami, ako máme v Žarnovickej huti, a tým pádom nebudeme vymeniať okna, lebo vymeníme okna, potom zase budeme nastavovať ďalšie podlažie, takže zatiaľ len tak, aby nejaký ten havarijný stav nenastal. Ďalej, kolegovia, inžinier Kmeď. Ja sa chcem spýtať, či celú čiastku 49 949 presúvame na základnú školu? Celú tú zostávajúcu, tak sme sa dohodli. Ale sme tam mali 80 000 na tom pracovnom stretnutí v rozpočte. 80 000 tam, áno, tam zostalo, k tomu pripájame aj túto pracovnú, vzhľadom tomu to asi sú stavbári budú vedieť, že čo sa týka, aby sme mali na spolufinancovanie, lebo teraz je, myslím, že projektová dokumentácia, len tá pre stavebné povolenie, ešte tam bude treba projektová dokumentácia pre tá realizačná. No a ďalšie, keď nevieme, že či budeme úspešní v projekte, to sa všetko uvidí. Pokiaľ nám ide teraz len o to, aby sme pri tejto výške úveru, úroku mohli čerpať, lebo sme obmedzení, že môžeme načerpať. A dohodli ste sa takto, že... Dobre, opýtam sa vás to v návrhu rozpočtu, keď je k tomu diskutujem. Áno, tam je ešte ďalšia suma a trošku to pani primátorka predbehla aj ten bod, že sú tam rozpočtované aj ďalšie v rámci pripomienky, čo bolo v návrhu, ale môžeme to riešiť. Dobre. Ale budeme teraz s tým, čo sa pýta. Ďalšie kolegovia. Ak nie, tak potom rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu použitia návratných zdrojov financovania dlhodobého bankového úveru tak, ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne. Ďalší bod číslo 10, je to náväznosti na tento bod číslo 9, investičný zámer, obnova vnútorných priestorov a rozvodov základnej školy na ulici Kráľa Krála 1. stupeň. Materiál predkladá Mariana Donovalová, vedúca odvodňovej stavby. Z bodu číslo 10 predkladám mestskému zastupiteľstvu materiál investičný zámer obnova vnútorných priestorov a rozvodov základnej školy Chráňa Kráľa 1. stupeň. Dôvodom navrhovaného investičného zámeru je obnova vnútorných priestorov a rozvodov v základnej škole Chráňa Kráľa na 1. stupni, ktoré sú ešte v pôvodnom stave od obdobia výstavby, a vykonala sa len nevyhnutná modernizácia a odstránenie havarijného stavu niektorých častí stavby, ako výmena okien v niektorých triedách, výmena vnútorných rozvodov, kanalizácie. Na základe vykonanej obhliadky 8.12.2022 boli zistené nedostatky, ktoré ohrozujú bezpečnosť a zdravie detí či zamestnancov školy. Nevyhnutné úpravy a opravy. V spojovacej chodbe pavilónov na prízemí školy vznikla už pred pár rokmi na podlahe výrazná vypuklina do výšky 10 až 15 cm. Spôsobená vlhkosťou a netesnosťami, podlaha sa začína dvíhať aj vo vedľajšej chodbe. Zariadovacie predmety v budove v miestnostiach WC sú pôvodné z obdobia výstavby budovy, vymenených bolo 5 kusov umývadiel. Pôvodné toalety sú vybavené splachovacími nádržkami s veľkým objemom 10 litrov a viac, bez regulácie množstva splachovanej vody. Záchody by bolo potrebné obnoviť, čím by sa zároveň efektívne hospodárilo s vodou. Umývadla sú tiež pôvodné, bez úsporných zariadení. V sociálnych zariadeniach sú po obvode stien na rôznych miestach vyduté obkladačky, a postupne odpadávajú, či môže dôjsť k úrazu. Steny je potrebné z bezpečnostných dôvodov nanovo obložiť. Vykonanými úpravami a obnovou vnútorných priestorov školy sa zabezpečí bezpečné a moderné prostredie pre deti a tiež úspora vody, inštaláciou rozvodov a novej sanity. Že veríme, že budeme, teda bude výzva úspešný na rekonštrukciu, čo sa týka zateplenia, okna, fasáda, možno okolité postienky, čo budú vlastne veci, ktoré bude môcť ísť do, idú ísť do výzvy, aby to nebolo tak, že škola je opravená zvonka, ale zvonka bude tento problém, ktorý tu momentálne kolegyňa čítala. To sme sa rozhodli, keď sme sedeli aj na porade s výstavbou, s projektovými manažermi, s
pani prednostkou a potom o tom hovorili na tom pracovnom stretnutí. Ja viem, že možno niektorým sa zdá, že to tu na tú dôvodovú správu číta všetko od začiatku až do konca, ale niekedy to treba, pretože sa ma potom občania pýtajú, že oni chcú vedieť a takto tá pointa je vlastne povedaná na kameru a to pozorne počúva, tak si to vypočuje celé. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Inžinier Kmeď. Ja súhlasím s myšlienkou. Teda principiálne súhlasím s tým, aby sa základná škola stupeň 1-4 zmodernizovala zvonku znútra z peňazí, ktoré získame z projektu a znútra z peňazí, ktoré sme získali z úveru. Hej. Ale nemôžem hlasovať za toto uznesenie, ktoré je takto pripravené, pretože je tam napísané schvaľuje a ja neviem výšku. Aby si sa zbytočne nenahámal, to je len investičný zámer. Investičný zámer, aby sme vlastne to, že sme tie finančné prostriedky tam dali, tak musí byť schválený investičný zámer. To, čo vlastne už pôjdeme potom robiť, tak to musíme napočítať, to sa vlastne bude urobiť výkaz výmer, to bude, aby sme to mohli ísť robiť, potrebujeme schváliť tento investičný zámer a potom budeme vidieť aj tú výšku. A ešte kolegyňa by to vysvetľovala Budinská. Lebo sa to miešajú dva projekty. Úver, tie finančné prostriedky, čo ste schvaľovali teraz na použitie, je na projekt zateplenie, na to zníženie energetickej náročnosti prvý stupeň. Toto je druhý projekt a to budeme pri zmene rozpočtu, ako boli pripomienky, čo sa presúvalo 60 000, rušilo sa parkovisko Hrad Revište. Takže tieto prostriedky na obnovu vnútorných priestorov sú z rezervného fondu mesta. Budeme to riešiť pri návrhu rozpočtu, pri schvaľovaní rozpočtu. A úver, ktorý ste schvaľovali pred chvíľou, je k projektu za zníženie energetické náročnosti. A táto obnova vnútorných priestorov má predchádzať prácam, keď už dôjde k tomu zatepleniu, ak teda budeme úspešní a bude sa to realizovať. Ďakujem pekne. Ešte niekto do rozpravy k tomuto bodu? Ja som ešte nedokončil. Napríklad táto vec tu chýbala, ktorá bola teraz vysvetlená, zdroje, z ktorých sa to bude financovať, tento investičný zámer. To by sme mohli povedať. A prečo to nemôžeme schvaľovať vtedy, keď už bude výkaz výmer hotový? My sme 8.12. spravili obhliadku a 14.12. schvaľujeme investičný zámer. Tým, ako budeme schvaľovať rozpočet a vyčleňujeme nejaké prostriedky v rozpočte, tak musí byť ten investičný zámer schválený, aby sme si neviazali prostriedky umelo v rozpočte. Ďakujem. Spravte to zo zákona, treba povedať. Ja som to nemôžeš sa o ničom rozprávať, pokiaľ nemáš schválený investičný zámer. Ja som to už chvíľu, pek chvíľu, čo rozprávala, že... Investičnú zámer predložiť ostatné veci, čo chcem. Výkaz, výmer, výšku, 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 výšku. Pani vedúca Donovalová. Ja by som len upresnila, že aj ten výkaz, výmer, aj tá projektová dokumentácia, všetko, čo s tým súvisí, tak stojí peniaze. Tak je zbytočné pre mesto dať vypracovať nejaký zámer a nejaký projekt alebo štúdiu, keď nevieme, či s tým mestské zastupiteľstvo bude súhlasiť. Tak prvý krok je ten investičný zámer, tá myšlienka a keď ho odsúhlasíte, tak my budeme to rozpracovávať ďalej. A potom nám dáte na schválenie, že súhlasíme s touto... Nie, potom sa budeme debatovať po tej výške a budeme schváľovať, či áno. Ale toto je ten bod A, ktorý vlastne ideme riešiť. Ja som si to nevypyslel. Tak to je. Lebo sme nemali, lebo to... Tak, vymýšľali na to, aby sme dali vypracovať nejaký projekt, a vy potom poviete, že no tak my to nechceme dať na školu, že dajme to radšej na niečo iné. Tak škoda tých peňazí a námahy, keď s tým nebude zastupiteľstvo súhlasiť. Tak najskôr sa dohodneme na tom, že čo ideme robiť a keď budeme vedieť, že čo chceme robiť, tak do toho investujeme tie peniaze. Ďakujem. Pán kolega Valo. Ďakujem. Ja osobne za mňa, aj keby sa napríklad ten projekt nepodaril, bol by som rád, že možno, že by sme aj spravili možno ďalší úver a naozaj tú školu zrekonštruovali aj znútra, aby teraz sme nečakali len na nejaký spravený projektu, lebo každému asi z nás, čo tu sedíme, záleží na tej budúcnosti aj tých našich detí, lebo tam ide aj jednak o bezpečnosť a jednak aj naozaj o tú úsporu. Všetci teraz bojujeme s tým, aby sme šetrili, aké tu odznieva, že sú tam ešte staré pôvodné nádržky na vodu, tak asi si sa vieme predstaviť, ako to tam vyzerá.
Ono vlastne, toto je vlastne ten zámer na tie vnútorné veci, na tie vnútorné, lebo to, čo je vlastne výzva, projekt, tak to bude na zateplenie okna a ostatné veci. Keby to nevyšlo, radšej dajme na to úver, lebo sme asi v kondícii dobrej, myslím si, že úverovej. Dobre, ďalej niekto do rozpravy? Ak nie, utváram rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje investičný zámer obnova vnútorných priestorov a rozvodov základnej školy na ulici Kráľa Kráva 1. stupeň. Hlasujeme. Jeden je proti, ostatní sú za. Ďakujem pekne. A prešli sme k bodu 11. Ide odborné stanovisko, máme odborné stanovisko hlavnej kontrolky k návrhu rozpočtu mesta Žarnovica na roky 2023 až 2025. Má teda predkladá inžinierka Eva Bálková, hlavná kontrolorka. Nech sa páči, má slovo. Takže pri spracovaní stanoviska som vychádzala z posúdenia predloženého návrhu priadzočného rozpočtu, ktorý bol vlastne zverejnený predpísaným spôsobom na strane veľnosídla mesta na úradnej tabuli, ako aj na centrálnej úradnej elektronickej tabuli. Bol spracovaný na roky 2023-2025. Posúdenie spracovania rozpočtu bolo z hľadiska dodržania zákonnosti, z hľadiska metodickej správnosti, jeho súladu so všeobecno záväznými nariadeniami mesta a všeobecno záväznými právnymi predpismi. Rozpočet, návrh rozpočtu sa zostavuje ako vyrovnaný alebo prebytkový v súlade s účinným znením zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy má mesto povinno zostaviť svoj bežný a kapitálový rozpočet ako vyrovnaný alebo prebytkový. Tak ako som povedala, teda bol rozpočet spracovaný v súlade s všeobecne záväznými nariadeniami mesta, ktoré ste v predchádzajúcich bodoch schvaľovali, ktorý znenie teda. Bola preverená jeho metodická správnosť, návrh rozpočtu je spracovaný v súlade s príručkou na zostavenie návrhu rozpočtu verejnej správy na roky 2023 až 2025 a teda rešpektuje ustanovenia rozpočtovej klasifikácie v súlade s opatrením ministerstva financií a uplatňuje sa v ňom funkčná klasifikácia, ekonomická klasifikácia. Východiska tvorby návrhu rozpočtu. Rozpočet je teda návrh zostavený na tri po sebe nasledujúce roky, 2023, 2024 a 2025. Jeho súčasťou rozpočtu je schválený rozpočet bežného rozpočtového roka, údaje o očakávaní skutočnosti bežného rozpočtového roka a údaj o skutočnom plnení rozpočtu za predchádzajúce dva rozpočtové roky. Rozpočet sa člení na bežný rozpočet, kapitálový rozpočet a rozpočet finančných operácií. Sú v ňom vyjadrené vzťahy k štátu, právnickým fyzickým osobám, podnikateľom, k obyvateľom mesta, k zriadeným rozpočtovým organizáciám, k založenej spoločnosti mesta a k iným obciám v prípade plnenia spoločných úloh. V návrhu rozpočtu sa vyžaduje, teda uvažuje s vyrovnanou bilanciou príjmov a výdavkov vrátane finančných operácií. Boli zohľadnené prognózy zverejnené ministerstvom financií Slovenskej republiky, vychádza z prognózy, septembrovej prognózy ministerstva a Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Nebudem hovoriť konkrétne k číslam, nakoľko moje stanovisko bolo spracované k zverejnenému návrhu rozpočtu a po vašom pracovnom stretnutí boli vykonané úpravy v rámci pripomienkového konania. Za riziko návrhu rozpočtu z mojej strany možno považovať vývoj ekonomických ukazovateľov, ktoré tu majú dopad na zvýšenie výdavkov mesta, dopad energetickej krízy, reformy, ktoré sú v legislatívnom procese a majú dopad na zníženie príjmov, z výnosu dane príjmov obciam. Ďalej za riziko považujem aj pokles počtu obyvateľov po novom sčítaní obyvateľstva, ktoré je vstupnou veličinou pre výpočet rozdelenia podielových daní.
naraz výdavkov mesta na odvoz a likvidáciu komunálneho odpadu, ďalej opatrenia dlhovej brzdy, nakoľko v roku 2023 nám uplynie prechodné obdobie, ktorom sa neuplatňujú opatrenia dlhovej brzdy. A ďalších rokov považujem za teda ohrozenie, alebo teda riziko rozpočtu, to, že budú potrebné zvýšené množstvo kapitálových výdavkov na vysporiadanie pozemkov pod miestnymi komunikáciami, čo vlastne mesto už tomu začalo nejaký pasport vykonávať tohto stavu. Čo sa týka rozpočtu príjmov, rovnako nebudem hovoriť o číslach, lebo je to už o niečo iné ako bolo. Čiže rozpočet je členený na bežné príjmy, bežné výdavky mesta, rozpočtových organizácií, sú v ňom rozobraté všetky rozpočtové príjmy, daňové a nedaňové, príjem grantov a transferov a príjmy rozpočtových organizácií. Čo sa týka kapitálových výdavkov, sú rozpočtované v minimálnom množstve, a to len príjmy mesta vo výške 448 eur, je to z uznesení, ktoré boli schválené v predchádzajúcich rokoch a neboli zatiaľ naplnené. Ďalej, čo sa týka rozpočtu kapitálových výdavkov pri rozpočtových organizáciách, tam nie sú výdavky tohto rozpočtu plánované. Výdavky, čo sa týka rozpočtu výdavkov programových rozpočtov, návrh rozpočtu je teda spracovaný do 15 programov, pričom program 13 sa dlhodobo nevyužíva. V zverejnenom návrhu je určený zámer programu a podprogramu zodpovednosť za ciele. Nedostatkom je, že návrh neobsahuje dosiahnuté hodnoty v roku 2021. Dosiahnuté hodnoty sú vyhodnotené v roku 2020 a teda predpokladané hodnoty na rok 2023 až 2025. Rozpočet vychádza z možností výšky rozpočtových príjmov pre rok 2023, ako aj z uzatvorených zmluvných vzťahov s jednotlivými dodávateľmi tovarov a služieb. V čase tvorby návrhu rozpočtu na rok 2023 až 2025 neboli známe ceny elektrickej energie, nakoľko mesto neuzatvorilo na základe verejného obstarávania zmluvy o dodávkach elektrickej energie z dôvodu vysokých cien. A teda tvorca vychádzal v návrhu skutočnosti uvádza v textovej časti, teda k tým neuzatvoreným energiám. To som uviedla aj ako ohrozenie vlastne rozpočtu v budúcom období, lebo je pravdepodobné, že na tento účel budeme musieť prijímať ďalšie rozpočtové opatrenia v priebehu budúceho roka v prípade schválenia takéhoto rozpočtu. Ďalej v návrhu, teda v stanovisku som uviedla v skratkách jednotlivé podprogramy a ciele bežného rozpočtu a vlastne ich výdavkov. To takisto nebudem rozoberať, lebo tie sumy sa zrejme zmenili. Čo sa týka kapitálových výdavkov mesta, tie sú plánované na nakladanie s odpadovými vodami, na správu údržbu miestnych komunikácií, výstavu miestnych komunikácií, územné rozhodovanie, verejné priestranstva, výdavky na projektovú dokumentáciu, kde základný, pri základnej škole, ktorú sme predchádzajúci podohovorili, a na obnovu Horného kaštieľa, tretej etapy. Kapitálové výdavky rozpočtovej organizácie nie sú na budúci rok plánované. Rozpočet finančných operácií je plánovaný zo zaplnených finančných prostriedkov z minulých rokov. V návrhu rozpočtu výdavkov finančných operácií sa plánuje teda s financovaním transakcií verejného dlhu, a to na bankové úvery, na splátky istých bankových úverov a na splátky istiny úverov štátneho fondu rozvoja bývania, ktoré sú z časti teda kryté nájmom nájomníkov bytov, technická vybavenosť pri nových bytoch v Žarnovickej hute a v Žarnovici, tieto nové bytovky, technickú vybavenosť znáša náklady mesto.
Čo sa týka podnikateľskej činnosti, mesto vykonávalo podnikateľskú činnosť do 31.12.2021 na základe schodku v tej podnikateľskej činnosti v súlade so zákonom rozpočtových pravidlách podnikateľskú činnosť na úseku rozhlasu a žarnovického mesačníka distribúcie. Táto činnosť bola ukončená. Mesto disponuje ďalšími oprávneniami živnostenskými, ktoré však vôbec nerealizujú, a preto som aj vo svojom stanovisku namietala teda možnosť a teda opodstatnenosť existencie týchto živnostenských oprávnení, keďže mesto ich dlhodobo nevykonáva. Čo sa týka výsledku hospodárenia, bežný rozpočet je v návrhu záverečného účtu na rok 2023 zostavený ako prebytkový, kapitálový rozpočet je zostavený ako schodkový. Výsledkom bežného kapitálového rozpočtu je schodok, ktorý teda je krytý finančnými operáciami. Nové hlavný rozpočet mesta na rok 2023 vrátený finančných operácií zostavený ako vyrovnaný. Na záver, po preverení náležitosti a obsahu návrhu viacročného rozpočtu mesta Žarnovice na roky 2023 až 2025 konštatujem, že je spracovaný v súlade so všeobecne záväznými právnymi predpismi. Návrh rozpočtu je programovým dokumentom. Mesto do návrhu zapracovalo poznatky a východiska, ktoré boli známe v čase jeho vypracovania. Návrh rozpočtu bol zverejnený na úradnej tabuli, ako aj na webovom sídle mesta a zároveň na centrálnej úradnej elektronickej tabuli. Takže toľko všetko, to od mňa všetko k číslam a zmenám, ktorými tento návrh rozpočtu, ktorý bol zverejnený, prešli vám v tom ďalšom stupe povie kolegyňa. Ďakujem pekne za obsiahle odborné stanovisko 17-stranovej hlavnej kontrolórke a otváram tomuto bodu rozpravu. Inžinier Kmeď. Ďakujem za tú správu alebo za toto vypracovanie, alebo mne to pomohlo pri orientovaní sa k rozpočtu 2023. Malé rozdiely tam boli čísla, ale úplne tomu chápem, len potrebujem jednu doplňujúcu otázku a jedno vysvetlenie. Dobre? Doplňujúca otázka, rizika rozpočtu. V nasledujúcich rokoch potreba kapitálových výdavkov na vyspredanie pozemkov pod miestnymi komunikáciami. Koľko asi dukátov? Toto je nie potrebné, pretože sa robí paspor. Najprv musíme zistiť stav, aký máme, a vlastne tie miestne komunikácie, ktoré je dedičstvo minulosti, sú postavené na súkromných pozemkoch a vlastne to vysporiadanie zo zákona a tak ďalej tam bola predložená lehota až do roku 2030. My sa s tým teda budeme chcieť popasovať a na základe pasportu už budeme vedieť zhruba o aké výmery pozemkov a aké kapitálové výdavky budú potrebné na tento účel. Dobre. Jedno vysvetlenie. Nárast výdavkov k rizikám rozpočtu. Nárast výdavkov mesta vyplývajúcich z povinnosti zabezpečiť odvoz a likvidáciu komunálneho odpadu. O riadu ďalej, o stranom ďalej alebo o dve strany ďalej je taká tabuľka. Plánovaný príjem výberu poplatkov a je tam aj podiel príjmov na výdavkoch. My sme teraz schválili nový výmer, nové poplatky za zvoz komunálneho odpadu a tým pádom ten podiel na príjmoch a výdavkoch narastol. Prečo to považujeme za riziko? No, lebo stále nepokrývame cel vlastne príjem z komunálneho odpadu. My sme znížili z 58% podielu sme vyšli až na 69, skoro 70%, takže sme znížili toto riziko. To je možné, že sme znížili. Ale zase išla inflácia, zase narastla ceny. Takže ono to nešlo až tak, keby sme boli na tých istých cenách, tak zase, tak a dáme si vyšší poplatok, tak určite ten dlh sa nám zníži. Ja tomu rozumiem, hovoríme o riziku a potom vyberáme vyšší poplatok od nimi, tak sme si toto riziko eliminovali, aj keď je. Čiastočne sme si to eliminovali s tým zvýšeným poplatkom, ale pri tom vývoji, ako my stále, akým trendom to ide, tak to považujem stále za riziko a vždy, vlastne každý rok v záverečnom účte je to spomenuté.
je celkom šťastné, ale myslím si, že nie sme jediní, ale to nie je ospravedlnenie, že nie sme jediní, ktorí z komunálneho, teraz poplatku za komunálny odpad nepokrývame svoje náklady na tejto účel. Ja by som doplnila ten zákon, ktorý hovorí o tých pozemných komunikáciách, o cestnom zákone 135/61, kde samozprávny kraj a obce zabezpečujú technickú evidenciu ciest a miestnych ciest, ich vlastníci v súlade s centrálnou evidenciou, to je ten pasport ciest, ktorý vlastne. Ja len či neviem, koľko je to peniaz. To budeme potom vedieť, keď to rozmahujeme. Už sa ten pasport realizuje, či ešte nie? Aktuálne, či sa len pripravujú? My ho musíme obstarať. To sa potom smerujem. Ja som videl, hovoril, že aj vlastne na tom pracovnom stretnutí, keď tam bola tá otázka, že čo to znamená pasport komunikácií, my potrebujeme tú kvázi technickú aplikáciu dostať najprv nám do toho softvéru, no a už potom na základe nejakých možno priorít alebo nejakého plánu, ako začneme tie komunikácie riešiť. Ďakujem pekne. Ďalej do rozpravy. Ak nie, ukončujem tomuto bodu rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie odborné stanovisko hlavnej kontrolky k návrhu rozpočtu mesta Žarnovica na roky 2023 až 2025. Hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem pekne. A prešli sme k podbodu 11.2. Návrh rozpočtu mesta Žarnovica na roky 2023 až 2025. Materiál predkladá inžinierka Milena Budinská. Nech sa páči, máš slovo. Predkladáme vám návrh rozpočtu mesta Žarnovica na roky 2023 až 2025. Aby sme sa neopakovali tú podstatnú časť toho textu a teda štruktúru povedala pani hlavná kontrolorka, nezmenilo sa tým nič, ja poviem len čísla. Začala by som najskôr tými pripomienkami, aby bolo jasné, že aby som už hovorila tie koncové čísla, že teda v lehote na pripomienkovanie bolo doručené mestskému úradu 5 pripomienok. Hovorí chyba v texte, ospravedlňujem sa, je preklep 4, ale bolo ich 5, vidíte ich sami v tom materiáli. Čiže na základe pripomienky z pracovného stretnutia prítomných poslancov, ako sme už pri schvaľovaní uznesenia k úverovým prostriedkom, vyšlo teda zapracovať do návrhu rozpočtu úver 49 949 eur na projekt investičný zámer, teda zníženie energetickej náročnosti budovy základnej školy Franja Krála 1. stupeň. Pripomienka bola akceptovaná. Na základe toho vlastne bol aj ten bod zaradený, aby bol schválený účel čerpania finančných prostriedkov. Do návrhu rozpočtu na rok 2023 bol zapracovaný v príjmových finančných operáciách, keďže sa musí načerpať do 31.12.2022 ako zostatok nevyčerpaného bankového úveru z predchádzajúceho roku, teda 2022. A do kapitálových výdavkov v podprograme 8.1 na už spomínaný projekt. Druhá pripomienka bola podaná inžinierkou Danielou Vretiskou, poslankyňou mestského zastupiteľstva, magister Vladimír Černák, zástupca primátorky a inžinierka Alena Kazimírová, primátorka mesta. A navrhli zmenu, aby v podprograme 5.3 výstavba miestnych komunikácií na projekt odstavná plocha Rediskej pozámčie vo výške 60 tisíc sa tieto prostriedky presunuli a to do podprogramu 6.4 verejné priestranstva a zelen na financovanie projektu Park svätého Floriana Žarnovická huta vo výške 20 tisíc a vo výške 40 tisíc do podprogramu 8.1 Základná škola na financovanie projektu obnova vnútorných priestorov a rozvodov Základná škola Franja Krála 1. stupeň. Pripomienka bola akceptovaná a zapracovaná do návrhu na rok 2023. Toto je to, čo som hovorila predtým, keď som upozorňovala, že sú zmiešané dva projekty, že ten investičný zámer, ktorý ste schvaľovali v predchádzajúcom, bude financovaný z týchto prostriedkov. Čiže z rezervného fondu mesta. Tretia pripomienka bola podaná pani inžinierkou Marianou Donovalovou, vedúcou oddelenia výstavby investícií a životného prostredia.
na základe miestnej obhliadky miesta plánovanej stavby chodníka na ulici Partizánska, ktorá sa konala 5. decembra 2022 za prítomnosti vedúcej oddelenia inžinierky Donovalovej a inžiniera architekta Jana Kvopku, bol pri obhliadke zhodnotený aktuálny stav a pomery miesta v súvislosti s navrhovanou stavbou. Na základe predpokladaného rozsahu navrhovanej stavby dĺžka chodníka, šírka v pomere skutkovému stavu miesta ako existujúce inžinierske siete vedľa mosta prechádzajú tri typy chráničiek bez označenia, hydrant, trasovanie chodníka a členitosť terénu, požadujú navýšiť rozpočet na vypracovanie projektovej dokumentácie z 500 eur na 1500, v čom je započítaný výškopis, ktorý vypracuje geodet, ďalej vytýčenie sieti a tiež poplatky k povoleniu stavby. V pôvodnom návrhu bol rozpočet 500 eur, zvýšili sme ho teda v rámci tejto pripomienky na 1500 eur, čiže bola akceptovaná a zapracovaná do návrhu rozpočtu na rok 2023. Štvrtú pripomienku tiež dala pani inžinierka Mariana Donovalová. Na základe vykonaného kontrolného dňa stavby úprava spevnenej plochy a stoiska pre kontajnery pri dome Smútku Žarnovica, konaného 7. decembra 2022, oznámil zhotoviteľ diela investorovi, teda mestu, že dielo v roku 2022 nebude ukončené, ale termín na vykonanie diela podľa zmluvy bude dodržaný, to je 60 pracovných dní od začatia diela. Nakoľko k dnešnému dňu bolo preinvestovaných viac ako 40% z celkovej hodnoty diela, tak sa investor so zhotoviteľom dohodli, že predloží objednávateľovi prvú faktúru podľa zmluvy o dielo článku 4 pod 1, maximálne vo výške 13 230 eur. Na uhradenie diela v nasledujúcom roku bude teda potrebné presunúť z rozpočtovaných kapitálových výdavkov v roku 2022 v podprograme 6.3 cintoríny vo výške 30 000 do rozpočtu na rok 2023 finančné prostriedky vo výške 16 770 eur. Pripomienka bola akceptovaná a bola zapracovaná do návrhu rozpočtu na rok 2023. A piata pripomienka, ako aj v predchádzajúcich bodoch, je z mojej strany na základe toho, že bola zmena štatutárneho orgánu. Návrh bol predkladaný, respektíve zverejnený ešte za vtedajšieho pána primátora Kamila Danka. Teraz to už predkladáme ako štatutárny orgán, zmena inžinierka Alena Kazimírová, primátorka mesta. Čo sa týka čísla, teda, že celkový rozpočet príjmy aj výdavky sú, je vyrovnaný na 6 751 755 eur. Myslím si, že ostatné povedala pani kontrolórka. Ďakujem pekne. Ja len doplním, že vlastne tento návrh rozpočtu sme si prišli na pracovnom rokovaní, ako bolo fakt tento rok naozaj veľmi ťažké dať dokopy tie čísla, keďže nevieme, ako bude s elektrickou energiou. Popisovali sme len spotovú elektriku, aký vyjde príjem za december a ostatné vplyvy na to, ako sme aj hovorili, čo sa týkalo aj komunálneho odpadu, inflácia. Takže v dobrej viere sme urobili tento návrh rozpočtu. Tam, čo sa týka toho revického podznamčia, ja som to zisťovala, že vlastne ono taký zámer bol to, keď sme urobili, keď sme dostali vlastne tento rad do vlastníctva mesta s zámenou pozemkov s lesmi, následnou tou elektrifikáciou, osvetlením, že to parkovisko bolo rozbité, ale vtedy sa to uvažovalo, tak to bola cena okolo 25 tisíc, 26 tisíc a teraz, keďže sa to nerealizovalo, tak cena vybehla na takúto čiastku, čím teda by sme nemohli súhlasiť, lebo ako hovorila aj kolegyňa z podnámčia, tá Repiska, že vlastne navrhovala, tam sú tie cesty dosť rozbité a na to parkovisko sa musíme po tých cestách dostať. Tak sme upustili tento raz od toho, a čo sme tie finančné prostriedky presunuli na projekt teda Floriana, ktorý sa ťahá niekoľko rokov len z toho dôvodu, že Slovenský pozemkový fond dosť dlho nám tu ten využitie toho územia neschválil. No a tá cesta sa vyspravila v rámci možností ešte na jeseň tohto roku. Otváram rozpravu k tomuto materiálu.
Pani Vojtko. Ja som sa tým, aké ekonomické opatrenia ideme navrhovať alebo dať do praxe, čo nám pomôže pri znižovaní nákladov na energie a výdavky, čo sú mesto teraz momentálne. My som toto informovala na pracovnom rokovaní s tým, že sedela som s konateľom mestského podniku služieb. My už hlavné trasy, ako je Partizánska ulica, osvetlenie verejné a Bystrická, už máme teda tie vlastnejšie osvetlenia. Zatiaľ nezvažujeme vypínať každé druhé svetlo, alebo teda úplne ulice, pretože ušetríme možno 1500 eur a ľudský život je drahší, takže boli také návrhy, osvetlenie, stromčeka vypínať po 10. do možno do 4. Ako hľadali sme fakt všetky možnosti, ale to sú také halírové záležitosti. Keď sme dali taký prieskum jednej ulice v Žarnovickej Hute, 10 lampy, takže tam sa musí za 50 eur namontovať taký merač, ale vlastne samotné ušetrenie je 18 eur, takže získame to tak na 3 mesiace. Čo sú staré osvetlenia, v podstate sa budú vymieňať za nové osvetlenia, čo sa týka verejného osvetlenia. A čo sa týka nejakých solárnych panelov alebo zadržiavania dažďovej vody? Čo sa týka solárnych panelov, vlastne takisto budú určite teraz výzvy, to taká moderná téma, takže by sme sa určite uchádzali možno na verejné budovy, možno na bytový dom v Žarnovickej Hute, kde by to možno bolo prospešné. No a budeme čakať určite na výzvy, určite to takéto niečo bude. Teraz neviem, či asi všetkým to chodí podľa mňa zo ZMOSu mail, tak tesne pred zastupiteľstvom prišlo niečo v zmysle, že bude nejaká výzva z vlády na preplácanie, na krytie dodatočných nákladov v dôsledku zvýšenia cien energií za august a september, tak neviem, no, to, či sa môžeme teda zapojiť, povedať, keďže sme to práve riešili pred zastupiteľstvom s kolegom Havranom, že to už nie je, ide sa to prepočítať, pretože tie energie, to je taký prvotný nástroj, tak sa jednalo okolo 150 eur, že by nám mali vrátiť, lebo to, čo je nad rámec, tá hranica, čo je nad rámec, je nejaká čiastka a z toho 80%, takže nám to vychádza, ešte to prepočítaj dokladnejšie, toto bolo ale fakt narýchlo, to bolo pred zastupiteľstvom, takže kolega, preto i manažer to prepočítaval, takže okolo 130 eur to bolo, že? Tak, do 150 eur. Uvidíme, že aké budú reálne čísla. Ďalej pokračujeme v rozprave k tomuto bodu. Inžinier Peť. Ja by som sa chcel spýtať pani Budinskej, ale neviem, či mi budete povedať starostujú zo nájomné byty Klakovská 17-10. Tam je nárast služieb. Po 2 roky sa zopakovalo z 2000 na 16 tisíc. Znova z 2000 na 16 tisíc očakáva na skutočnosť a teraz znova plánujete len 2000. 17, to je pokalvárie, posledná bytovka. 17, 10 služby, 0,610. Ale by to bytov, ktorý? Aby to bolo teda zrozumiteľné na bytové domy, keďže tieto výdavky sú s príjmou od nájomníkov. Tak ako aj hovorila pani hlavná kontrolórka, že len úver na technickú vybavenosť, a týka sa to teda aj tohto bytového domu, sa financuje z podielovej dane, alebo teda z príjmu, vlastne z príjmu mesta. Všetko ostatné je rozpočtované na základe príjmov od nájomníkov. A keďže zostavujeme vyrovnaný rozpočet a my z týchto prostriedkov nemôžeme tvoriť prebytok, to budeme vidieť aj pri záverečnom účte, že zostatky týchto prostriedkov z prebytku rozpočtu vylučujeme, nakoľko sú to finančné prostriedky iných osôb, čo vyhnie mesta, tých nájomníkov. A keďže zostavujeme vyrovnaný na strane príjmy, rovná sa výdavky, čo sa týka tých prostriedkov nájomníkov, tak je napríklad fond oprav sa tvorí v nejakej výške a použije sa určite v nižšej výške, ako sa tvorí, tak by sa mal. Stalo sa nám to napríklad teraz pri bytovom dome v Žarnovickej Hute, čo ste schvaľovali v rozpočtovom opatrení 10, že tvorba toho fondu oprav nepostačuje na výdavky tohto roku v priebehu roka 2022 a používa sa z predchádzajúcich rokov, musíme použiť tú sumu odhadom 1000 eur, možno, že to bude 650-700. Preto je ten rozpočet takto nastavený a podľa potreby sa presúva, lebo vy schvaľujete rozpočet v rámci skupiny ekonomické klasifikácie, ako som to aj tam písala, 610, 620, 630 a v rámci potreby, ako idú výdavky, tak sa tie prostriedky upratujú na jednotlivé položky. Neviem, či som to dostatočne dobre vysvetlila.
Ale proste príjem rovná sa výdaj. A to mi je jasné, len dva roky sme sa presvedčili, že 16 000 eur sme mali tam účtované a znova plánujeme to len 2 000. Takže znova by na konci roku 16 000. A nebudem. Ono to je na tých službách kvôli tomu, že sú to preplatky z tých energií, ktoré sa vracajú. A ja ich teraz neviem. A keď ich budeme zapájať, tie preplatky v rámci finančných operácií po záverečnom účte, tie nevyčerpané prostriedky, lebo oni sú na 637012, to je 637 je skupina služby, 637012 je to poplatky a odvody a v rámci tejto položky sa účtujú tie vrátené preplatky. Čiže keď budem vedieť, že príde vyúčtovanie maj bytových domov, lebo ja by som musela mať guľu, že či je to 2000, alebo to bude 16. Tak, chcem sa ešte spýtať ďalším bodom, môžem? Sa páči. Opatrovateľská služba. Nezisková organizácia, peňažné príspevky na kompenzáciu, plánujete 45 000 a v texte ste hovorili o spoločnosti Opatríme vás. To je, to myslíte? Nie, nie. To je spoločnosť, ktorá sa stará vlastne, ktorá má opatrovateľskú. Alebo to bude Samariňanka, ak tam vlastne plánujeme, že ak sa menia zákon o sociálnych službách. 642 opatrovateľská, 12.1 opatrovateľská. A to je Opatríme vás, tak to je potom vlastne za opatrovateľky, kde mesto prispieva, keď si občan objedná službu pre odkazaného klienta. My to máme zazmluvnené cez spoločnosť Opatríme vás. Čiže asi to je ono. To bude, keď to hovoríš Opatríme vás, tak to bude ono. V texte dole sa hovorilo, ale nehovorilo sa, že tento účet sa k tomu vzťahuje, len v skupine. Tak inžinierka Budinská, nech sa páči, máš slovo. Tak tu je napísané v texte, že sú v podprograme rozpočtované finančné prostriedky na zabezpečenie opatrovateľskej služby, teda v domácom prostredí, a robí sa to teda cez tú neziskovú organizáciu Opatríme vás. Takže to je ono. Sú výdavky, áno, ktoré sú tam, ale v rámci tohto chcem si otvoriť tú tabuľkovú časť, nie otvorenú, aby som vám to vedela povedať presne, že sú tam rozpočtované aj prostriedky na ten zákon, čo povedala pani primátorka zo zákona, že mesto je povinné, rok 22 bol prechodný, poskytnúť minimálne 100 eur na mesiac, na občana s trvalým pobytom na, teda v meste a na základe podaných žiadostí. Takže sú tam rozpočtované v tej sume, kde je zahrnutá aj taká výška. A v tejto výške môžeme... Je to ono, hej? V dostatočnej výške to plánujeme? Na ďalší rok už plánujete 100 000? 110 000? To musím sa pozrieť, že... 2024, lebo sú tam také veľké rozdiely, tak... Koľko je klientov? 12.1.642.037 ekonomická klasifikácia neziskové organizácie, peňažné príspevky na to. Áno, viete čo je? Toto je na základe toho, že tieto opatrovateľky sú financované teraz momentálne cez projekt a mesto iba dopláca. A keďže ten projekt končí, tak po prípade, ak nedostaneme prostriedky z projektu, tak bude musieť byť hradené z rozpočtu mesta. Čiže tých 110 000 je už plný rozpočet mesta? Áno, tak, že bude plnú mzdu, plnú výšku. Ak máte tabuľku otvorenú, ešte tam nižšie sa píše príspevky odkázaným občanom, 12.3. Riadok zdravotníckym zariadeniam zákonný príspevok alebo základný príspevok DSS, sú tam skratky, pre rok 2023 36 000, v roku 22 0. To je to, čo vám teraz, čo som to hovorila, že je to ten zákonný poplatok, ktorý bol na prechodnom období v roku 22, pokiaľ teda neviem, či bude zmenená legislatíva alebo nie, ani ho mi neovládam, ale je to 100 eur na mesiac na jedného občana s trvalým pobytom v meste Žarnovica, keď si DSS príslušné teda zariadenie požiada mesto o tento príspevok, respektíve rodinný príslušník požiada, tak musíme v zmysle zákona túto povinnosť naplniť. Tiež sme tam mali v roku 2022 rozpočtovaných, najskôr, neviem, či si dobre pamätám, asi 12 000, potom sme ich sťahovali, keďže podľa skutočnosti, ako prichádzali tie žiadosti a či boli opodstatnené, alebo teda či spĺňali zákonné požiadavky a na základe toho, pokiaľ si dobre pamätám, v tomto roku neboli žiadne takéto poskytnuté prostriedky. Mali sme teda návrh zmluvy, sme poslali do DSK tu
pani riaditeľka Samaritánky odmietla podpísať návrh zmluvy, respektíve nepodpísala, nepristúpil sa k zmluvnému vzťahu. Čiže takže kvôli DSS tomu sa je Samaritánka nezisková organizácia? Aj, lebo to môže byť ktorékoľvek zariadenie na území Slovenskej republiky, ktoré si požiada. Takže zariadenci môže byť občan zariadenca a nezmenil si pobyt. Ono je trošku vtedy problém v tých zariadeniach, čo už mám skúsenosti, že keď príde aj cudzí občan do Žarnovice, pridá sa zatrvalý pobyt ku nám, do Samaritánky a tým pádom je občan Žarnovice a tým pádom si môže pýtať príspevok na vedenie. Pokračujeme v rozprave. Pani Vojtko. Aj z hľadiska, alebo tie investície teda máme rozpísané v tom rozpočte, ale také nejaké možné úpravy, čo sa týka, čo sa navrhovalo, alebo témou tiež bol participatívny rozpočet, alebo viem, že si spomínala toho manažera športu a tak ďalej, že či takéto akože v podstate jednoduché veci na rozpočet, či sa plánujú robiť tento rok, alebo čo sa ide robiť? Vstúpili z toho dôvodu, že aká je finančná situácia a ten manažer športu vlastne má náplň práce, to je kolega, on bude komunikovať s tými občianskými združeniami, má to aj v poverení, takže na to nebudú finančné prostriedky, lebo on to má náplne práce v poverení. Ďalej, o správu. Park Sv. Fória na 55 tisíc, áno? To je tá Žarnovická huta. Čo sa tlačíme o 5 tisíc, dažme na 55. To je dosť dobrá suma, aby sa to už aj spravilo, možno aj zamení. Ale Horný Kaštiel, mali sme tu predstavenie investičnej akcie Horného Kaštiela a získanie finančných zdrojov z programu Obnov hrad a tam sa hovorilo o 292 tisíc. Pokiaľ by vyšla maximálna suma príspevku z fondu, tak by sme museli dať vlastné zdroje 292 tisíc. My tu plánujeme len 250. Keď to kolega hovoril, lebo tých 292 už hovoril po zverejnení návrhu aj po našom pracovnom stretnutí, lebo prišla aktualizácia rozpočtu a je navýšená niečo cca 18 tisíc. On to už hovoril s tou aktualizáciou rozpočtu na Kaštiel. Ale ak si dobre pamätáte, na pracovnom stretnutí som hovorila, že my schvaľujeme prostriedky, aby sme mohli vstúpiť do projektu k žiadosti. A tam štatutárny orgán, preto sme ich schvaľovali v tej výške, ako bol ten pôvodný rozpočet pred aktualizáciou, lebo pani primátorka ako štatutárny orgán mesta podpisovala žiadosť, že mesto má vyčlenené najmenej, nepamätám si presne, akú sumu v rozpočte mesta vlastných prostriedkov na spolufinancovanie. A táto schválená suma to spĺňa. Ďakujem. Ešte máme do rozpravy k tomuto bodu, niekto niečo radím? Ja vám to posledné. A v podstate, keď si prezeral ten rozpočet, tak možno, že by bola taká dobrá výzva pre nás, pre poslancov a pre vedenie mesta, že hľadať ako prioritu, kde ušetriť, pretože teraz v podstate sa to tých občanov bude najviac týkať, že sme zvýšili dania, že napríklad je menej prostriedkov na kultúru, na šport, na opravu cest a tak ďalej, že mali by sme sa možno, že fakt zamýšľať čím skôr a hľadať tie riešenia a spoločne vypracovať nejaké opatrenia na to, aby sme v budúci rok 2024 mohli, nemuseli tak radikálne šetriť na niektorých veciach, lebo napríklad aj Deň mesta, hej, že bude teda už iba jeden a tak ďalej. Môžem to vysvetliť, ten Deň mesta, aj z toho dôvodu sme išli na jeden Deň mesta, ktorý sme ešte nevedeli, že ako bude, ale aj tí samotní predajcovia povedali, že oni majú také hluché obdobie, lebo oni prídu piatok do obeda. Poznáte Žarnovicu, že vlastne ráno to žije, potom to nežije. Začneme vlastne s deckami, ten detský program bol po obede. Potom nejaká tá kapela bola sobotu večer, teda piatok večer. A zase do obeda je taký útlm a zase na poobede. Takže vlastne sme sa rozhodli, že vyskúšame to na jeden deň, že to vlastne začne od rána. Pre deti by to bolo potom tí žarnovickí besci, čo máme, to podujatie tradičné už. No a potom to večera program. To sme to zase skúsiť takýmto spôsobom. Ako návrh toho, myslíš, že termín je tiež problém?
Neviem, či sa už rieši teda nejaká zmena, už je to niekoľko rokov. Ono už, čo sa týka termínu, môžem povedať, že my sme už tieto termíny menili a hľadali riešenia už niekoľko rokov, že sme tu vlastne 16 rokov vo vedení mesta. Ono bol niekedy v júni, potom sme to spájali v auguste s plochou dráhou, teda že na druhý deň bola plochá dráha, aby tie dni mesta boli teda rozsiahlejšie. Bol problém teda, že obyvateľi a občania chceli, že nejdu Burčák napríklad. No ale keď tak zoberiete si, už teraz každej malej obci v okolí robia, vlakej to nebolo, hej, deň obce, kosenie lúky a neviem ešte aké guláše, halušky, varenie. Jednoducho už nie je tá možnosť, že už sa to križuje s Moravcami, s Banskou Bystricou, s tým pádom s Nožiarnicou sa to nebude križovať, lebo tá býva v piatok, my budeme mať tento deň mesta v sobotu. Potom aj Nová Baňa presunula o týždeň, jednoducho ono to presúvalo sa aj z toho dôvodu, keď bol ten bol COVID. My sme ešte tie dni mesta stihli pred dvomi rokmi a potom to pondelok zavreli všetko, opatrenia boli covidové, takže keď akokoľvek kultúra pozerala a hľadala riešenia, jednoducho nevychádzal iný termín a už aj tí vedajcovia sú tak zvyknutí, že majú náš termín žarnovický. Toľko na vysvetlenie. Všetko? Sú ešte nejaké návrhy do rozpravy? Ďakujem pekne, ak nie, tak dávam hlasovať. Máme tu dve uznesenia. Prvé uznesenie je Mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočet mesta Žarnovica na rok 2023 vrátane programov a podprogramov členení podľa prílohy číslo 1 a číslo 2. Hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne. A druhé uznesenie, Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie rozpočet mesta Žarnovica na roky 2024 a 2025 vrátane programov a podprogramov členení podľa prílohy číslo 1 a číslo 2. Nech sa páči, hlasujeme. Všetci sú za, nikto nebol proti. Ďakujem pekne. Ak dovolíte, už tu všetkotali kolegovia, že návrh na takú krátku 1-minútovú prestávku, dávam hlasovať, či ste za. Všetci sú za, takže 10-minútová prestávka, nech sa páči. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.